Takže je možné, pýtam sa pán právny zastupca? Vzhľadom na to, čo, akým spôsobom sa vyvíja ten spor a ako aj postupuje žalovaný, tak a čo sa udialo, tak nie je možné spravodlivo požadovať od toho zamestnávateľa, aby ďalej zamestnali tohto zamestnanca. S porušovateľom práva sa nevyjednáva. Porušovateľ práva sa trestá. Takže v žiadnom prípade s touto osobou sa nemôže dohodnúť zmier. Ešte raz to teda napotkávajte. Tak teda ja by som ešte raz pána žalovaného. Dodáme reakciu potom na neho. Že prečo, keď tvrdí, že sme vznikli 23.4. Ano. Nás vyzýva na prerokovanie výpovede. Prečo nás vyzýva na prerokovanie výpovede? 23.1. Čiže to upozornenie na porušenie pracovnej disciplíny zo dňa 10.10.2018. Tu je nekorektné jednanie s nariadením ohľadom pracovných pokynov. Výrobná nekontinuita. Pracovník bol napomenutý a poučený. Nekonkrétne, nejasné proste, hej, iba aby bolo proste, aby vždy ho držali v strachu, pozor, už je tu jedno porušenie, čo robíš druhé, ťa hodíme na ulicu, hej, a tak to robí každý pracovníkovi, hej, aby vždy bol v strehu, proste vždy len byť, zvinutý prst, ešte raz robíš, vyhodíme ťa, dávaj pozor, a takto tyranizujú tam všetky zamestnancov. Poprosím vás, hovorte k súdu, Dobre. Čo hovoríte na tú sekretárku, je to v dôkazoch. Ja som bol v šoku, keď pre nás prišla, že také niečo ešte dnes existuje. Takto sa vyjadrovať iných ľudských bytostí. Toto je dôkaz, ktorý s predmetným konaním absolútne nesúvisí. Súvisí s tým, že napríklad pán Rastislav Kavický sa vyjadruje hneď v ďalšom odseku, to je plne dôležité. Tí dvaja z vedenia sú psychopati. Tu musíme ukázať tomuto neschopnému advokátovi, že nevie zastupovať ani klienta, nie to ešte riadiť nejakú politickú stranu. To, čo tam urobil, že dal žiadosť, ja by som bol zvedavý, či by na moju žiadosť tak niekto reagoval, že si žiada predĺženie lehoty a nepočká súd, či to je niekde v zákone. Spravidla sa tie lehoty, áno, uznávajú. Spravidla, ale nezákonne. To je spravidla svojvoľou sudcu alebo koho? Takže ja žiadam proste, aby to bolo, že tento jeho podanie, tento pamflet, ktorý poslal 3 týždne po lehote, súd nebude prihliadať. Bolo podaný nezákonne zmeškaná lehota, aby to tam bolo výslovne napísané. No dobrý deň, tak je nedeľa 30. december 2018, deň pred zajtrajším Silvestrom a posledným dňom v roku. A ja vám tu dostrihávam akurát video, ktoré bude dlhšie, skoro takmer 2 hodiny má. A je to celý prenos alebo celý záznam zo súdu s pánom zamestnancom Varadim proti spoločnosti Slovaktual, ktorá ho podľa nášho názoru neoprávnene prepustila, teda skončila pracovný pomer najprv okamžitým skončením, potom výpoveďou a sami vlastne nevedeli, ako to končia. Spoločnosť Slovaktual je spoločnosť z Prievidze, z Pravenca, vyrába niekoľko rokov už okna, hej, Slovaktual, asi mnohí z vás ich poznajú. Neskôr ich sa kúpila švajčiarska spoločnosť a potom, ako už boli v rukách zahraničnej korporácie, tak prišiel Robert Fico a ich podporil sumou 3,5 milióna eur, aby postavili si ďalšiu halu. Čiže to je tiež ako na pováženie, prečo nepodporiť slovenských podnikateľov, ale zahraničných, ktorí zároveň však vytvárajú neuspokojivé pracovné podmienky pre zamestnancov. Čo bolo teda aj základom vzniku odborov spoločnosti Slovaktual. Tam bol jeden taký mladý zamestnanec, pán Varady, šikovný, mladý, ambiciózny, s chuťou pracovať, hej, pôsobiť tam, kde sa narodil, riadnym spôsobom, ale natrafil na nevoľu vedúcich, ktorí raz ho potrebovali, raz ho nepotrebovali. Hej. Potom, ako videli, že na nástenku, čo bolo dôvodom prepustenia, vyvesil oznam, že je možnosť vstúpiť do odborov GIN v spoločnosti Slovaktual, tak bol na hodinu prepustený. Čiže tu bola na tejto nástenke. Tu na tejto nástenke bol vyvesený oznam o tom, že je tu odborová organizácia GIN, tak? Tak. Hej, ukážte si to asi, kde ste to asi vyvesili? Sem som druhýkrát prosadal a potom prišlo. No najskôr to bolo však na tejto. Áno. A porada, kde bola tá porada? Bola kde? V kantíne. V kantíne. A toto to bolo vyvesené? Ako on prišiel a povedal, že toto nič také vyvesené nebude? No, to už mal vlastne za sebou, keď bola porada. Že on to strhol a išiel tam. Tak a ja som si to potom vlastne vypýtal naspäť a dal som to naspäť.
na hodinu prepustený, ale ako som povedal, následne dostal výpoveď, hej, čiže nevie sa vlastne, čo je dôvodom výpovede, pretože to, že vyvesil na nástenku nápis alebo na nástenku oznam o odboroch žien, to bolo vlastne takzvaným morálnym pokleskom. Morálnym pokleskom, že niečo také vyvesil na nástenku, aby iných informoval o tejto možnosti v práci. Čiže v januári minulého roku, a tohto roku, v 2018 roku ho prepustili, potom mu dali výpoveď, potom ešte opakovane tam menili nejaké veci. My sme to zažalovali v lehote 2 mesiacov po dni skončenia pracovného pomeru. Čiže keď po pracovný pomer skončí, máte 2-mesačnú lehotu na podanie žaloby a prvýkrát po 7 mesiacoch, myslím teraz, je to, sa konalo súdne pojednávanie v Novom meste nad Váhom, hej, pretože po novele zákonov prakticky každý kraj má vlastný súd, ktorý rieši pracovné právne vzťahy. V prípade kraja Trenčín je to Nové mesto nad Váhom, kde sú všetky pracovné právne spory riešené. Je tam sudkyňa Fraňová, spoločnosť Slovaktual zastupuje veľká nadnárodná advokátska kancelária silného mena Tyler Wessing, druhá najväčšia na Slovensku. Hej. Taylor Wessing je medzinárodná advokátska kancelária, ktorá vznikla fúziou rakúskej advokátskej kancelárie, ktorá na slovenskom trhu otvorila pobočku, otvorili sme pobočku v 2004 roku, a britsko-nemeckej veľkej advokátskej siete. To znamená, dnes patríme medzi najväčšie advokátske kancelárie na svete. To sú takí natriasači prakticky, tí takí huňobradači, ako som ich nazval, hej. Hlavne reprezentovaný túto pánom Palom, ktorého dneska uvidíte. Ja som Rado Pala, som advokát, pôsobím na Slovensku v oblasti poskytovania právnych služieb už viac ako 13 rokov. Ktorý je zakladateľom Progresívneho Slovenska a tak ďalej. A tu vlastne vidno, hej, to, že nemá problém vstupovať do politiky a zároveň zastupovať proti bežným, tvrdopracujúcim a málo zarábajúcim, hej, ľuďom veľké korporácie, ktorých záujmy chráni. Čiže nezáleží mu na bežných pracujúcich, hej, jemu záleží na jeho advokátskej odmene. Takže pozrite si to celý súd, hej, trvá hodinu 40 minút, alebo koľko prvých 10 minút uvidíte, ako sme prišli na súd, hej, keď chcete preskočiť si to tam na 20. minútu, alebo kedy to začína. Ale tu sa treba zamyslieť nad jednou vecou, aby ste pochopili. Vždy v pracovnoprávnych vzťahoch, sporoch, súdnych, všetko má najväčšie právo zamestnanec, lebo vždy právo je tak chápané, že ten obyčajný človečik, čo zarába 500, 800 tisíc eur mesačne mzdu, má vždy menšie možnosti chrániť svoje práva ako nejaká veľká korporácia, ktorá zarába milióny. Hej. Preto aj civilný sporový poriadok myslel na jednu vec, že pracovník môže až do konca sporu, keď nie je vyhlásené rozhodnutie, predkladať čokoľvek dneska, zajtra, o týždeň, hej, čiže nie je limitovaný predkladaním dôkazov. Za to, že druhá strana, zamestnávateľ, hej, napríklad v tomto prípade, je limitovaný, hej, takzvanými tými súdnymi lehotami, napríklad keď mu určí, že vyjadri sa do 15 dní, on sa musí do 15 dní ten advokát, zamestnávateľ prípadne vyjadriť. Ak sa nevyjadri, nemalo by sa na tom prihliadať. Stávajú sa samozrejme veci, že nestihnú tieto lehoty, lebo to nie sú fixné lehoty, ale potom musí prísť sudca a rozhodnúť, že predĺžujem lehotu, ktorú som stanovila, hej, v tomto prípade sudkyňa Fraňová. Čo sa stalo tu? Advokátka kancelária Taylor Wessing, posledný deň lehoty, kedy sa mala vyjadriť k našej žalobe, prišla, to bolo v júni, 3. júna, júla, a napísala list na súd, že sú dovolenky, máme veľa práce a tak ďalej, 3.7. to bolo, máme veľa práce, že podáme až o 3 týždne to vyjadrenie. A sudkyňa o tom nerozhodla, oni o 3 týždne to vyjadrenie podali. Potom nám to vyjadrenie poslala ku nám do odborového zväzu, aby ste sa k nemu v lehote 10 dní vyjadrili. Lenže tu urobila zásadný problém, zásadnú chybu, za ktorú by mala byť zodpovedná. A to, že nám ukrátila právo toho zamestnanca. Hej. On mal lehotu do nekonečna. Ona mala mu dať iba na vedomie, tu prišlo nejaké vyjadrenie, hej. A máte, buď sa k nemu vyjadrite kedykoľvek, ale nie v lehote 10 dní. Ale čo tým vlastne sledovala? Ona sledovala zakrytie svojej vlastnej chyby. Predpokladala, že my sme hlúpi ako odborová organizácia, alebo že zamestnanec sa slabo vie brániť. Tak mu to poslala s tým, že akceptovala to podanie po lehote,
hej, že prišlo 3 týždne neskôr ako malo. A vy sa k tomu vyjadrite, hej? A chcela nás donútiť, aby my sa tomu vyjadrili a zároveň tým odobrili ten jej postup. Ale o čo ide? Ona nemala vôbec akceptovať to podanie, alebo mala, čo podal zamestnávateľ, alebo mala rozhodnúť, áno, predĺžiť nám tú lehotu. Ale teraz uvidíte na svoje, čo sa stalo. Ona povedala, že to je bežná prax, že keď sa nevyjadrí na žiadosť o predĺženie lehoty, že to sa berie ako akceptované. Ja sa pýtam, však budete na súde, a kde to je v zákone? Je to vaša svojvoľa? Lebo ona povedala, že to je prax, a to je vaša svojvoľa, že raz povolíte, raz nepovolíte predĺženie lehoty. Vy musíte o tom rozhodnúť, pani sudkyňa. Hej. Rozhodnúť, že ináč toto podanie je neplatné, nemá sa ani čo prihliadať. Hej. A potom kedy, keby sa vyjadrila tá protistrana, ten zamestnávateľ, kedy platí, že je to vaše áno, že ste súhlasila s tom predĺžením lehoty. To znamená, on podá posledný deň lehoty, podal žiadosť o predĺženie lehoty, vytvrdíte, že tým, že ste neodpovedala, súhlasíte s tým, že to podá neskôr. Ale kedy to áno sa berie za áno, že napríklad, že aby ste chápali, že keď by neodpovedala do mesiaca, tak to je áno, alebo do pol roka, hej, stále je to áno, hej. Čiže proste celé toto, čo tam sudkyňa tvrdila, že to je bežná prax akceptácia týchto lehôt, je nepravda. Hej. Preto sme podali aj disciplinárne návrhy, a proti tej sudkyni nemám nič, zatiaľ sme nedávali aj námietky na jej predpojatosť, hej. Len sa nám nepáči jej odborná spôsobilosť. To bola nejaká zapisovateľka na súde, potom si dorobila vzdelanie, stala sa sudkyňa a tak ďalej, hej. Ale správa sa slušne, možno všetko OK. Hej, nenamieta tam mnoho vecí. Jej manžel tam vypisoval mi nejaké komentáre na YouTube, hej. Aj to som prehľadol, pani sudkyňa. Proste súďte podľa zákona, robte podľa veci, nepredržujte utrpenie tú mladého zamestnanca s tým, že sa budú vytýčovať lehoty stále a lehoty stále. Ja som vám tam našepkával počas celého súdneho procesu. Rozhodnite. Vy ste mohla kľudne to predbežné prejednanie sporu na mieste rozhodnúť a nemuselo byť žiadne trápenie pre vás, pre nás, pre chudáka zamestnanca, ktorého vyhodili ako špinu na ulicu. Však to uvidí teraz v tomto súdnom procese. Čiže ona akceptovala predĺženie tej lehoty v tej nádeji, že to nerozhodla o tom. Proste nezákonný postup. Ona sa možno aj bála, možno ju niekto zastrašoval vopred tú sudkyňu, pretože Pála sa chválil dobrými vzťahmi s pani Luciou Žitňanskou. Pre ňu robili disciplinárky na sudcov. Priamo ruka v ruke. Hej. A teraz Pála ide do Progresívneho Slovenska. Možno sa aj vyhražali, keď rozhodneš súd proti zamestnávateľovi, proti týmto kapitalistom, tak my ťa potrestáme. Možno sa aj vyhražajú, ja neviem, to treba zistiť. Hej. Ako... Lebo tuto, na tomto spore, možno sa to už nikdy nestane v živote. Možno sama urobila chyba, bola v strese, boli tam kamery, neviem. Hej. Ale mala by mať odvahu rozhodnúť už na prvom súde a bola by hrdinka. Hej. Bola by väčšia hrdinka, jak tuto v spore Kiska s pán Radačovský. Lebo tu treba ukázať kapitalistom a týmto, že som nenávistný kapitalistom, ja len ich tu ukazujem, že ak prídu na Slovensko, tak si robia, čo chcú, lebo oni ponímajú to, že im to je umožnené podnikať, že si môžu zotročovať kohokoľvek. Hej. A tu im práve treba klepnúť po hlave a povedať nie. V prvom rade tu sú aj ľudia, ktorí tu žijú. Majú dostať normálny plat, normálne podmienky. Ale čo oni urobili, tom slovo aktuále? Keď prišiel chlapec, vyvesil na nastienku šikovný zamestnanec nápis o tom, že tu pôsobia odbory. To asi podľa mňa hovorím za to, že som tu vlastne na tej porade, kde boli obidve smeny všetci, ano. Tak skrz to vlastne. Lebo vy ste mali pravidelné porady, by som videl, hej? Zamestnanecké porady. Boli pravidelné porady, ale ak som začal vlastne tu vyprávať o odboroch, tak prestali byť a hovorím, teraz bola prvá porada. Áno. Povedal som to tam vlastne pred všetkými, teda, že už... Že také sú, áno. No a v tomto prišlo vlastne. A za hodinu som išiel. Za hodinu na ulici. Mrzí nás to. Vidím, že nerešpektujete námožitosti, že tuto ste na súkromnej pôde. Áno. Keď hovoríte o úradu... Poviete, odchádzam, balím odchádzam, nemusíte ani políciu volať. Ďakujem. Nemusíte odchádzať, my sme pripravení na jednanie, ale ano. Aby ste vypli, toto nie je v našej spoločnosti. Ale my potrebujeme mať pre inšpektorát práce aj pre všetko dôkaz, čo sa tu vlastne udialo, hej? Ale ten dôkaz mu ide teraz mailom. Áno, áno. Takže potom si a prečo teraz mailom? Prečo nie doteraz? A prečo mailom? Však on si to môže prezať, nejakú výpoveď? Lebo vy ste porovinní s nami rokovať. Keď idete ho prepúšťať, obmedzujete mu vstup
keby nebude nejaká výluka. Ja vám poviem už len poslednú vetu a nad tým sa zamyslíte. Ano. Týmto spôsobom si robíte svoju reklamu, ano. Ako fungujú vaše odbory. Ano. Tu zamestnanci nikto nepopiera fungovanie odborov, ano. Je to základné právo. Máte teraz nejaké tu? Počujem, máte nejaké odbory, nemáte žiadne? Ale budú. Budú, ale nie sú doteraz. My sme tu. Ale budú iné. Bol na hodinu vyhodený na ulicu. A prečo? Aby ukázali všetkým ostatným zamestnancom tej firme, že toto sa stane každému z vás, ak to skúsite zriadiť odbory. Lebo tam odbory neboli 20 rokov, tvrdo sa tomu bránili. A preto ho tvrdo exemplárne potrestali vyhodením na ulicu. Preto si najali najdrahšiu advokátsku kanceláriu, aká tu je, aby deklarovali všetkým zamestnancom, skúste sa s nami súdiť, nebudete mať na to, aby ste nad nami vyhrali. O to tu ide v tomto spore. O to, aby ukázali, že nás nezlomí nikto. Nás, firmu Slovaktuál, nezlomí nikto. My máme peniaze, vieme sa brániť, my si tu budeme robiť, čo chce. Nie ľudia, čo tu pre nás pracujú, my rozhodujeme, ale ja hovorím nie. Tu prišli odbory a tu budú rozhodovať ľudia. Pretože každý jeden posledná upratovačka, čo je vo vašej firme, páni z vedenia Slovaktuál, posledná upratovačka, ktorá je tam, tak sa podieľa na vašom úspechu. A to je podstata pracovnoprávnych vzťahov. Že nielen zamestnávateľ, to je ľahko povedať, o, vyhodím jedného, druhého, príjmem, hej. Aj vy máte podiel na úspechu firmy, že zháňate zákazky, úvery, dotácie, jak v tomto prípade od Fica. Ale nezabudujete, že tam každý jeden človek, čo pre vás pracuje, sa podiel na vašom úspechu, lebo kvalitne zasobuje škrutku, kvalitne zasadí okno, nerozbije, pacha minimálne škody, firme sa darí. Hej, toto by ste si mali vážiť a nie ich zastrašovať, že vy ste tu pán s bičom a budete bičovať každého, kto sa voči vám postaví. Ten chlapec, ktorého ste videli na ulicu, ten jedno krivé slovo na vás nepovedal predtým, ako ste ho videli na ulicu. Sledoval naše videá, vidí, čo robíme, hej. Súhlasil s našimi názormi. Chcel prispieť nejakou troškou, že rozšíri naše portfólio, dneska máme 400 organizácií, kde sme nahlásení. A vy ho špinavo hodíte na ulicu. On chce pracovať ďalej, ja som s ním teraz rozprával, by pracoval ďalej to, ale tiež nemôže zniesť, že ide niekde na druhý koniec haly a účelovo ho tam niekto nachytá, hej, že odnášal tam nejakú vec, účelovo ho tam niekto prichytí a urobí mu záznam kárne opatrenie. Tu vyvesí na nástenku nápis kárne opatrenie. A takto to máte s mnohými zamestnanci o vašich firiem, že účelovo vytvárate kárne opatrenia, aby každého ste držali v strachu, že raz ho vyhodíte. Skús ešte raz porušiť a ťa vyhodím. Buď pracuj, drž hubu, ináč vyťahneme tých 5-6 kárnych opatrení, čo tu máš a vyhodíme ťa na ulicu. A čo sú to za kárne opatrenia, ktoré robíte v Slovaktuál spoločnosti? To sú kárne opatrenia bezvýznamové. Kárne opatrenie to je niečo ako priestupok. Hej. Vy musíte vedieť, za čo ste pokarhaní, alebo za čo vám je strhnutá mzda. Za aký konkrétnu vec, kedy, prečo, aby sa to nedalo robiť dvakrát. Hej. Však to je základná zásada práva. Nebyť trestaný dvakrát za tú jednu istú vec. Hej. Čiže ak je v priestupkoch, prešiel som na čiaru, červenú, zelenú, hej, porušil som stopku. Kedy, v akom čase, čo som spáchal to, a riadne to prejednať a odovzdať tomu zamestnancovi. A nie si tam spätne vypisovať všelijaké kárne, o ktorých ani chudák nevie. Alebo vytvárať ich za chodu, kedy mu ich aj doručíte, ale nevie sa tomu brániť. Lebo nie sú tam žiadni svedkovia, dáte mu to do ruky, nie je tam žiadna zamestnanecká rada, žiadne odbory, tak by ste to predbrali s nami. Dáme mu kárne opatrenie, prídem ja, ukážete a rozhodneme spoločne, s vami, s nimi, s ním, so mnou. Ako nehovorím konkrétne, ja hovorím na našu odborovú organizáciu, ja nestíham všetko, tu budú ďalší ľudia v budúcnosti. Aj takto sa to robí, páni zo Slovaktuálu. A vy, exemplárne, aby ste ukázali svoju moc, hodíte ho na ulicu. Tak toto bol posledný vyhodený človek takýmto hnusným spôsobom. Lebo potom my vyhodíme vás zo Slovenska oveľa horším spôsobom, ak nie vôbec z povrchu zemského. A to nehovorím za tom, že by som vás strašil, ale vystrihal. Chcem vaše dobro, aby sa niečo zle nestalo, lebo raz psychicky to ľudia neuvydržia a niečo zle môžu spraviť. Hej. Čiže dajte sa dokopy, nepáchajte nezákonnosti som Slovaktuál, ale aj v ďalších spoločnostiach a budete žiť riadne vy a riadne zamestnanci. O čo horšie čujete v závere súdneho procesu je, bola tam taká sexy sekretárka, teraz vám tu pustím, začala dávala na mňa aj trestné stíhania, aj všetko, že som ju sexisticky zobrazil. Tu vám ju pustím, pani Vidovú, pozrite si to.
No a teraz o čo ide? To je ako... Myslím, že slova sú zbytočné. Nebudem radšej nič hovoriť. Hej. Viem, o čo ide. Ale keď takúto sekretárku vidíte, čo si pomyslíte? A táto sekretárka vie najviac. Tak ja som ju navrhol ako svedka. Lebo ona so šéfom chodí, všetko vie to. To je hlavný kľúčový svedok. Keď chce sudkyňa, keď sudkyňa nerozhodla hneď teraz na súde a chce predvolávať svedkov, tak predovšetkým toto sekretárka bude svedok. Ale čo budete najviac? Jak tam sedel ten špičkový advokát Pala. Ani necekol. Ja hovorím, tu treba ukázať neschopného advokáta, ktorý poleho tak podáva podanie, aby sám klient videl, akého neschopného si najal. To všetko Taylor Wessing, to je jedno pozlátko neschopnosti. Hej. Oni neboli schopní posloviť pod svojim vlastným menom, tak oslovili zahraničnú kancáriu, preťahli ju na Slovensko a teraz Taylor Wessing, my sme najsilnejší, my sme medzinárodní. Hej. Tak aby ukázali sme neschopného advokáta, som žiadal do zapisnice uviesť, že nebude sa prihľadať na to podanie. Bude to predovolaná Vidová, hej, táto sekretárka, ktorú tu vidíte, a vtedy vyskočil najviac ten advokát. A najviac, najväčší prednes, ne aby bránil, alebo sa snažil o napravu právneho stavu tu. On najviac bránil sekretárku. Túto sexy sekretárku najviac bránil. Ešte na mňa prenášal vinu pán Daňo, ale však ona, a ju zastupujete, keď máte odbory. Prečo chcete trápiť? Prečo by mali chodiť na súdy? A ja hovorím, my trápiť nebudeme. Ona sa oslobodí. Ona povie, čo vidí tam vo firme. Možno ako je obťažovaná. Kto vie, či to nie je nejaký harašmen. My tu a všetko možné. Tu sa oslobodí na súde, keď príde a povie, čo sa tam dialo v firme. Lebo ja aj položím pár otázok a pár vecí sa dozvieme. Tuto od pani Vidovej, ktorú vy nechcete prevolať na súd. O čo horšie, mi prišla teraz zapisnica zo súdu. A ona, lebo povedala, že čak pozrieme si na súd, ja to prepočujem ešte raz, že ešte nie je isté, že ju budú volať. A hovorím, nie, ju musíme volať, pani Vidovú, túto sekretárku. A o neschopnosti, pán vedenie Slovaktuálu, radšej keby ste tie peniaze dali túto zamestnancovi a sa s ním dohodli. Vy zaplatíte najdražšiu advokátsku kanceláriu, ale ja chápem, že chcete ukázať svoju sílu, moc peniazy, moc kontaktov. Hej. Ale o neschopnosti tých chudákov, ktorých ste si najali. Taylor Wessing. Oh. Svedčí ďalšia vec. Ja tu mám spisy, lebo Taylor Wessing vystupuje aj v kauze Kočner Rusko. Ja tu mám celé spisy. Hej. Nebudem tu teraz ukazovať výpovede, všetko. Ďakujem odvážnym policajtom. Lebo ak videli Taylor Wessing, hneď to poslali. Pozrite sa, aký neschopný advokát. A tu sa píše, že nevie... On bol na výsluchu toho majiteľa Markizy, CMO a všetko niekedy, čo bol. Tak Pála nevedel rozoznať, alebo uvádzal do omylu svojho vlastného klienta, ktorého tam mal na trestnom výsluchu. Hej. A nevedel, čo je preklad a tlmočenie. To je paragraf 28 trestného poriadku. Hej. Preklad totižto je keď sa prekladá listina, hej, že listinu A prekladáte do listiny B. To je preklad. Tlmočenie, keď tlmočíte ústami, hej. Buď čítate a tlmočíte, alebo tlmočíte z jedného človeka k druhému človeku. A on to nevedel. Je tu zaznamenané v spise. Dokonca tu je prítomný prokurátor Judr Šanta, čiže Šanta je môj najväčší svedok. Šanta mi môže svedčiť, keď sa opýtate niekedy Šantu, pani Monika Todová, lebo toto sleduje, toto video, dúfam, že to sledujete. Tak sa opýtate Šantu, či niekedy zažil, že... špičkové advokátske ESO, pán Pala, nevie rozdiel medzi trestnom konaní medzi prekladateľom a tlmočníkom. Toto je neuveriteľné. A toto tam sedí. A ja neadvokát tam idem zastupovať. Ja to musím po nociach študovať. Za jedným advokátom, za druhým, za tretím. Pýtam sa, hej, mi vysvetľujú nuancy, všetko, civilný sporový poriadok, to, tamto, hej. Čo mám povedať, jak zareagovať, hej? Viete, koľko dní mi to zabralo? Nakoniec advokát nemohol prísť, lebo tak nemáme toľko peňazí, že by sme mohli mu platiť a tak ďalej, lebo mal iné úkony, hej, ten hlavný. Jeho túto koncipientku som nechcel volať, ten, čo mal prísť za nás a odborový zväz. Tak som sa to vyučil sám. A sám ma tu teraz uvidíte. Možno tam niekedy mal nejaký prebrep hlasový, alebo artikulačný, alebo čo. Berte ma tak, že ja som obyčajný človek bez právneho vzdelania, ale s chuťou sa vzdelávať, učiť, poznávať nové veci, rásť, progresovať bez brady, bez progresívnej brady. Plný ako vnútorného rozhorčenia nad tým, čo tu 30 rokov sme podvádzaní, klamaní, zotročovaní. A toto raz skončí.
Tak pozrite si, hej, prvých hovorím, teraz 15 minút, potom to ide. Ak ste prišli na súd, tam uvidíte základné vysvetlenie a potom celý súdny proces. Ďakujem, že ma sledujete, ďakujem, že nám prispievate, hej. Aj za každých 5-10 eur, čo pošlete, proste nám to pomáha ďalej pôsobiť, hej. A teraz ideme plne naštartovať odbory, železnice, kargo, teraz ešte rozširujeme kolektívne zmluvy, všetko uvidíte. Toto bude revolúcia, aká tu ešte nebola. A začneme od najobyčajnejšieho článku spoločnosti, od najposlednejšieho pracovitého človeka, ktorý tu je. Beda vám vy, zotročovatelia, keď neprestanete čo najskôr uplatňovať svoje osobné záujmy, si budete kupovať drahé autá, drahé výlety, všetko len za cieľom znižiť svoje dane. Radšej tie peniaze dajte do ľudí, do ich vzdelania, aby oni mohli žiť, pracovať, budovať si rodiny, aby mohli lepšie pre vás pracovať. Lebo vy vždy tvrdíte, že toľko máte ziskov, že musíte náklady si vytvárať. Však náklady, však dajte viac ľuďom mzdu, lepší život. A potom vám zostane málo na to, aby ste mohli rozhadzovať na všelijaké svoje požitky. Ale bude sa dariť každému. Nebudete musieť stať a utekať, budete to môcť ďalej žiť. Takže tak, pozrite si to a ďakujem všetkým, prajem vám všetko najlepšie do nového roka. Zajtra sa vidíme v Takže tak. Ja ešte spravím medzi tým ďalšie videá. Chýbajú mi 3 podpisy na prezidentskú kandidatúru, to stále opakujem. Sa mi zdá, že celá SNS-ka mi nedá, celé LSNS mi nedalo, okrem toho, čo odišiel. Ale mám už jedného z Mozhit, to je bielej hodiny siete. Mám dvoch smerákov už. Najviac zo smer rodiny a tak ďalej, však uvidíte ďalšie videá. Zostáva mi okolo 60 poslancov a získať 3 podpisy. Držte palce, keď sa to podarí. To bude ako najväčší počin, ktorý sa mi podaril spraviť. Ako experiment, ktorý uvidíme, či sa podarí. Tak ďakujem všetkým, aj čo ste prišli na súd, čo to sledujete, čo nás podporujete morálne, finančne. Teraz jeden nám kúpil grafickú kartu, 3. januára má byť doručená. Všetkým ďakujem. Pekne sa majte a príjemné sledovanie. Na súd ideme? Áno. 301. Varady odborový s vestami Slovaktuál spoločnosť. Nové mesto na 2. Antoniáku, poprosím. Nové mesto na 2, hom o 9. Varady? No tam máte, nevidíte, vá, čo to máte? No, ja vidím dobre, ale nie, určite nie Varady. No a Slovaktuál, ne? Občan, predvolanku vás poprosím. Toto je. Tu máte spis 11 CPR 16-18. Počkajte. Meno sudcu aspoň mi povedzte. No však Farska ide. Čo to hneď bude? Jak? Praňová? Fú, fú, fú. To má taký zoznam, preto sa pýta. A máte od nej vám dali zoznam od Praňovej? Ale vy ste tu nie, či nám dali zoznam. Máme taký papier. Počkajte. To už sa raz stalo na súde a bol disciplinárny stíhaný súsad a takéto veci, že tu. No čo stalo, aby to čo to stíhaný. Tak, Praňová. Praňová, ale počkajte, predvolanka. Už sa dneska sa bol niekto pýtať na súd, či nie? Než nám to odhaňujete ľudí, ktorí mali prísť ráno na súd? Vybavíte mať predvolánku, ale viete... Predvolánku nie je problém, vybavíme všetky, čo majú predvolánku, všetky vybavíme. Ale však tu je predvolánku, 24.1. Aká verejnosť môže tiež vstúpiť? Áno, jasne, to vieme, že môže. Tak to spustite, ja si to pohľadám. Ja nie som pôjde nosiť do svojho predvolánku na súd. Tak dneska by to malo byť, áno? 11.12. Zase drogy neberieme. O 9. Drogy neberieme, sme triezvi. Ja som šokovaný, že teraz, keď prídu tu naši ľudia, lebo tu má prísť kvantum ľudí ráno, že si už nikoho neposlali preč odtiaľ. Nie, nikoho sme neposlali. Lebo raz sa to stalo a bol problém na súde. Hej. Dobre, nemusíte to hľadať. Dobre.
Serio, doktor? Zdravím. Ľudia, pomaly, bol. Ešte ťa aj oberú na súde. Dobre, ja. Čau. Ahoj. Serius, doktore. Ahoj, doktore. Ahoj, doktore. Ahoj, doktore. No, počujem, poďme. Pozdravíme. Dobrý. Tvrdého odborára. Dobrý. Dobrý. Miro. To som dobrý. Sa volal, práve čo povedal policia. Či sa zmestíme do miestnosti. Správame všetko. Ahoj. Ako keby som už 100 rokov povedal. Som zvedavý. Som nepozeraný rozvrh práci, aký má. Kúrik po stenách sa lepia. Čo, taký nový rozvrh ako? Nový rozvrh práce, či čo máte? Nie, traumatologický plán. Traumatologický plán. Kúrik to dneska ukážte, môže pozrieť? Traumatologický. Traumatologický plán. Poďme hore, však na tretie. A ľudia, čo môžu, takto. Jasne. Jeden z tých, čo podpísali na celý smer. To je hlavne obyčajné. No, ale tak si tak dobro. Kurík, ak spadneme vo výťahu pred súdom, my som si teraz uvedomil. 3.01. Traumatologický plán vyvesený. Dobrý. Tak sme tu s Vesným Martinkom, v plnej sile. Dneska všetci vás kým deň. Najväčšia právna kapacita na Slovensku. Presne. Ale za chvíľku príde niekto, kto nás prečí. A to je doktor Pala, zakladateľ Progresívneho Slovenska, ktorý zastupuje spoločnosť, ktorá porušuje práva zamestnancov, Slovaktuál. No a uvidíme na súde, ako to prebieha, lebo zamestnanec sa môže zastúpiť odborovým orgánom a tak ďalej. Ste to dneska zdravia, hej, on bude tam s nami sedieť po pravej ruke odsudcu, sa sedí vždy po pravej ruke odsudcu, my ako žalobcovia. A žalovaný pije spoločnosť Achtlova, ktorá to povedal, kde sú tí dvaja riaditeľi a tak ďalej, hej. A tuto mladého pána zamestnanca, tuto Petr Varady, to je ten, čo vyvesil na stenku napis o tom, pozdrav jeho fanúšikov tam. Pozdravím fanúšikov vás Lugenda. Londýnskeho. Z motoropilov. Hej, dneska je to akoby predbežné, tu si píše, neplážu skončenia pracovného pomeru, jak ma to učilo ako predbežné prejednanie sporu súdkyňa, hej. Uh-huh. Neviem, prečo predbežné, hej, prečo nemôže hneď rozhodnúť, aj keď jej doporučujem, že by rozhodla rovno dneska, lebo tu porušenie práva ďalej ako nastalo a stále pokračuje a neskončilo, hej. My trváme na tom, že pracovný pomer trvá a neskončil tak, ako oni deklarujú. Hej. A oni spätne antidatovali všetaké listiny, porušenia zákona, všetko možné. O 3 týždne doručili neskôr súdu, ako mali. Hej. Pritom zamestnaní má vždy najväčšie právo aj podľa civilného poriadku. Lehoty určené civilným poriadkom, zle poučila súdkyňa a tak ďalej. Hej. Neplynú v prípade zamestnanca, lebo vždy najväčšie právo je na strane zamestnanca, to je základom všetkých, hej. Aj pred súdom vždy má najväčšie právo zamestnanec, on môže až do poslednej chvíli pred súd prekladať čokoľvek, čo mu pomôže, hej. Na rozdiel od protistrany, ktorá môže v určenej lehote súdom predkladať, hej. A tak ďalej, no. A na to sa pozrieme, lebo tu príde špičkové advokátske ESO, ktoré zakladá Progresívne Slovensko, hej, strana, ktorá to tu tlačí, hej, pomaly bude už v parlamente, hej, a všetko možné, chcú ako teda byť, ne, majú tú ambíciu. A tu bránia najväčšieho porušovateľa práva. Hej. Keď je napríklad kauza nejaká trestná, je tam nejaký advokát, tak poďa, označujú napríklad aj kauze Košner, označujú tam tých advokátov za obhajcu mafiánu, pritom oni liečia iba to, čo sa stalo. Hej. Oni si mali klienta. Tak som zvedavý, či média bude takých označovať, že obhajuje porušovateľov práva, ktorí ešte berú peniaze od štátu, hej, 3 milióny eur dostali, pritom firmu predali Švajčiarom, potom dostali 3 milióny dotáciu, postavili haly, hej, vyrábajú okná proste a ešte sa drzo správajú zamestnancom. Dávajú im tam nejaké porušenia zákona proste bez presného označenia, hej, iba prídu a povedia, spôsobil morálny poklesok, hej. Ale to keby policajt povedal morálny poklesok a pokutu, ale človek nevie sa brániť. Aký morálny poklesok, v akej hodine, voči komu, mal telefón v ruke, aký telefón, hej. Keď niekde napríklad telefonoval na pracovisku, to si takto navymýšľajú.
urobia na hocikoho nasimulujú porušenie pracovnej disciplíny a vyhodia ho na ulicu, hej? A potom ešte späť neantidatujú listiny. Z nás robia idiotov, že my sme iba kvázi odbory, že je nereálne, hej? A že iba účelovo chránime zamestnanca pred tým, aby nebol vyhodený z firmy. Pritom tam pracoval niekoľko rokov. Účelovo predĺžovali zmluvy mu pracovné, hej? Ja, čo som pozeral tie, čo bolo vlastne v tom 7. spise, čo tam boli aj tie kárne, čo mi tam podávali. Tak však hovorím tam, zo 7 kární, asi 4 boli, čo som ja ani nepodpísal, lebo hovorím, ja nemám problém si znášať jednoducho dôsledky za niečo, ale keď viem, že to nebolo tak, ako to malo byť, tak potom som idem už prestal podpísať. A ešte plus niektoré tam, čo boli... Lebo neboli presné, to není ani kárne opatrenie, lebo není presné, za čo je to porušenie pracovnej disciplíny. Ale niektoré ešte, čo tam boli, tak tam boli... Vlastne oni ma však vyhodili 18.11. myslím a 18.1. a 26.1. myslím, ešte mi tam dávali kárne, čo ja som tačo už ani nebol. Áno, Sme to dobre dopadne dneska. Držím palce. Ja som 140 km som cestoval dneska. To 140 km som išiel. Ani moji niektorí kamaráti sa neprišli, vidíš to. Som išiel z Malácie do Bratislavy, Bratislavy sem. Nie. Nakoniec som nemal nočnú, nakoniec som mal voľno. Ale toto je výzva pre tých hejtrov, ktorí mi tam píšu, že ako ja leziem do prdele, myslím Martinkovi a Ardovi vlastne. A čo robia oni? Presne tak. Nerobia nič? Tak. Berte si príklad z toho, že ja som dneska išiel 140 km, aby som podporil aspoň psychicky tohto človeka. Takže tak, ideme za chvíľku na to, že? Advokátske ESO, Louis Vuittony, krásne, pozdravujeme progresívne Slovensko, pán Pala. Váš najväčší právny protivník dneska. Nemusíte sa báť, som prejavil správneho vzdelania, ale zastupujem obyčajných ľudí pred súdom. Kolegyňa z kancelárie? Áno. Chceš progresívne Slovensko? Z kancelárie Taylor Wessing. Taylor Wessing. Aj tam ste vyjadrenie dali neskôr na súd, ne? Nie. O 3 týždne neskôr ste dali. Nemám, akože nemám, nechcem sa rozprávať o tom, pred sporom sa nebavím z druhou strany. Dobre, tak takže... kašlíme na spor. Takto. Jaký je rozdiel medzi tlmočníkom a prekladateľom? Neviete. Nie, že nerozprávam sa teraz s vami. Tak lebo ja som videl nejaké veci a nevedeli ste určiť rozdiel medzi tlmočníkom a prekladateľom. Vy viete? No tak kašľať i na to. Poďme na progresívne Slovensko. Ne? Jaké máte ambície? Urobme po propagáciu strane. Nebudem sa rozprávať. Jaká je vaša funkcia v progresívnom Slovensku? Ďakujem pekne. Aj však chcem vás propagovať. Hej? Možno vstúpim do strany dneska. Ďakujem pekne. Beriete členov? Zobrali by ste ma, keď som dal prihlášku? Ďakujem. Mladý, ambiciózny som. Hej? Dravý. Slobodný. S chuťou pracovať. Môžem vstúpiť do progresívneho Slovenska? Dobre, nemá, alebo budeme mať také karné, že ty si pochybný daňu, jak to tam funguje v progresívnom Slovensku? Či môže vypísať prihlášku a voľne vstúpiť? Bo k Matovičovi do Slovenska sa nedá. Do Sasky sa nedá. To je Taylor Wessing, najlepšia právna kancelária po Lipšicovi na Slovensku, ktorá zastupuje porušovateľov práva, tak? Tomu rozumiem. Jaj, kurník šapa. No, takže tuto sme stále na súde. Všetci s zatajeným dýchom počúvali. Nemôžeme sa rozprávať o práve, o spore, hej. Nevieme, aký je rozdiel medzi tlmočníkom, prekladateľom. V jednej trestnej veci si pamätáte, pán Pala. Proste systematicky, hej. Potom je zaneprázdnený dovolenky, má nevyjadriť sa včas na súd, hej. Však toto bolo vaše odôvodnenie, že prečo ste neodmietli zastupovať toho, kto vám toľko dobre zaplatili, že povedali ste, vrátim sa z dovolenky, ja berem to. A tu chudák čaká na spor, súdkyňa nemá, nerozhodne o tom. Viete ako? A ja musím neprávnik po nociach chodiť, hej, bo nemáme na také ESO, ako ste vy. Takže tak, no dobre, necháme pána Palu sa pripraviť. No a tak, pán Pala z progresívneho Slovenska, PS. Nie? Pán Pala. Čo, ja by zaujímavé, že prečo sa pojednáva v iných pojednávacích miestnostiach, aby ste zachovali... Poriadok pojednávacej miestnosti zriadzuje súdkyňa v pojednávacej miestnosti. Áno, a čo robíme začo zle teraz? Môžete sa. No? Potichšie, lebo vás je počítať dole. Čiže do dialogu, bo nechce rozprávať, tak s vami budeme rozprávať. Áno. Takže chcete. Nechce to si bol emerál, alebo čo na to dá. Ja viem, že čo, ja už viem, čo je spoločný znak, ako nechcem zase to, lebo my to máme bradáša, poďte ukázať. Ja to vás
kolega. Ale to je iná brada, jak majú progresívci. To je iná brada. To je neprogresívna brada. Toto je vidíme. Dobre, nechceme robiť toho divadlo, to je vážna vec. Vážna vec. Lebo zase sa tu platia peniaze. Namiesto toho, aby dobre zaplatili zamestnancov, budú platiť drahých právnikov. Či to robíte zadarmo? Ex offo, alebo ja neviem, jak to funguje. Pro bono, hej. Lebo sú takí aj na železnici teraz, ako v kolektívnom vyjednávaní. Najprv povedali všetko aj zadarmo a včera sa tam zistil, že každý má za to peniaze, ale nechce povedať za koľko, hej. Takže klamu, kúsek klamu. Tak toto je progresívne Slovensko, hej. Inkasovať ako peniažky, hej. A mlčať, hej. No. Jedna z istôt v budúcnosti. Čo pán Varady? Je tuto mladý človek, ktorý pracuje tvrdo, hej, ktorý je 7 mesiacov bez práce. 7 mesiacov bez práce, hej. A tu si najmu takýchto. On možno tako dostane odmenu, že vy máte ročný plat. Čo mi je to jasné. Čo o to, že prečo sa tak, no? Že nevyedra, no? K niečomu, však možno tak. Sa nejak chráni, alebo to, ale... To bol prúd informácií, ktorý progresívne Slovensko nie je schopné akceptovať, lebo všetko zostáva v tej brade. Tie informácie postupne prechádzajú cez bradu. Ľudia v brade. Pardon, doktore, to je asi srandu robím, vieš, lebo toto je, ty máš vikingskú bradu. Tak áno, veď pôvodnú. Mesi Martinku má tu, ona. A ty už nemáš vôbec nič, ani na hlave, počúvaj. Ja som to včera dal dole sociálne, no. Kvôli dnesk. Lebo nebudú ťa aj vynikom schytiť, vieš, keď... Prvý policajti nemôžu ho chytiť potom, vieš. To radšej nikto ani neskúša. Z progresívneho všetci rady a okuliery. Tak príjeme ráno na súd. Nie je tam ani papier, že 10 kolo na súd. Hej. Kto vie, koľko ľudí už ráno prišlo? Hej. Možno sa otočili a... Tak to si vysvetlíme s tou súdkyňou ešte. Keď to dáme jak záložný projekt, to dáme na stôl. Ale aj ten z justičnej straže, aký čudný, nie? Taký drzý veľmi. Taký drzý, taký... Vlastne neviem, čo je to za spôsob. To potom, ak si sadíme na stôl, zapíš, dáme to, aby to bralo na nás zase, hej? Tebe dám zase nejakú inú. Aby som mala inú. Zatiaľ drž túto. Môžeš natáčať. No, už ideme. Tak snímaj. Už volajú? Áno, áno, teraz volám. Tak radšej vstúpiť. Tuto drž takto. Tak budem dovnútra, pôjdeš posledná, hej? Takú máš ono. Čakaj. Na pravé ruku, dobre, choďte si sadnúť do lavíc, ja som tam hneď. Dobrý deň. Keď sa to zapína. Snímaj na takto, vchádzame. Dobre. Pozri na túto. ľudí. Tak zostaňte vonku, hej, zostaňte vonku a to my vám potom sprostredkujeme to. Kvantum ľudí to prišlo? Ale pojímavečka je len to, ktorý je to počet miest. Však to je tragédia. No je mi ľúto, ale nebolo o nás, že bude to. Po pravej ruke sedíme od sudcu. Toto je v strede. Dúfam, že nepoviete, že nesedíme napravo. Pán žalobca na pravú stranu. Ty sadni si tu. No dobre, lebo my sme tu za žalobcu štyria. Dotknutá osoba a traja zástupcovia z odborovej organizácie GIN. Hej. Ja vás poprosím, predložte mi preukazy. Áno. Toto je horšie ako u počiatka. Natáčate? Všetko musíme natáčať. Ale môžete natáčať, povolím vám natáčanie, no. Aj kamerovať môžete, no. S výnimkou mojej osoby. Dobre? Jasne, jasne, jasne. Vy ste za odborovú organizáciu, áno? Tak. A tu ešte pán Varady, tu je za odborovú organizáciu pán Kavický, pani Venteová. Chcete vidieť všetkých, čo sú za odbory? A tu takú malú kamličku vám tu dali? To je vaša? To je vaša stála miestnosť toto? Áno. Tak to sa musíme posťažovať. Prídem ráno na hudbu, to povieme do zapisnice. Môžete to na účelové, aby to bolo. Neviem, som rozvrh práce, že či to je pani sudkyni pridelená miestnosť. Máme pridelené pojednávacie miestnosti, pojednávacie dni, moje pojednávacie dni sú útorky a štvrtky. Áno.
Ja som chcel do súdu, a to korega zniesol. Oh, už som ich poslal domov. Dobre, môžeme pokračovať. 10 sekúnd, iba spisy otvoríme. Dobre. Pardon, nechcem vás do toho vstupovať. Zistuje, že sa včas a riedne dostavili pred volami účastníkov konania. Toto som spoverená podľa občanských preukazov a preukazov Slovenskej lekárskej komory. Nebude vadí, iba keď si jeden hod dám? Jeden. Poprosím vás bez občerstvovania pojednávacej miestnosti. Je stravovací pojednávací. Môžem sa riadiť vôbec iba ku základu vôbec, že ešte k nejakým dôkazom a veciam, čo tu predkladali, lebo vy teraz chcete iba predbežné prejednať, alebo? Predbežné prejednanie sporu. V rámci predbežného prejednania sporu súdca pokusí o zmierne, pokiaľ nedôjde k zmieru. V rámci predbežného prejednania sporu si medzi sporovými stranami overím, prejednáme sporové skutočnosti, nesporové skutočnosti, návrhy na vykonanie dôkazov, aké dôkazy chcete vykonávať. Takže je možné, pýtam sa pán právny zástupca. No, nie, vzhľadom na to,
Mne vzhľadom na to, čo, akým spôsobom sa vyvíja ten spor a ako aj postupuje žalovaný, tak a čo sa udialo, tak nie je možné spravodlivo požadovať od zamestnávateľa, aby ďalej zamestnával týchto zamestnancov. S porušovateľom práva sa nevyjednáva. Porušovateľ práva sa trestá. Takže v žiadnom prípade s touto osobou sa nemôže dohodnúť zmier. Dobre, ďakujem. No. Súd sa pokúsil o zmier bezúspešne, súd sa pokúsil o zmier bezúspešne. Takže pán zastupca, trváte na podanej žalobe, áno? Trvám. A chcem sa opýtať taká súdkyne pani. Tam bolo jedno podanie, som si všimol, zo strany proti strany. A na tomto podaní je zvláštne... Podanie z akého dátumu? Z dátumu 3.7.2018, hej, z 3. júna, alebo 6. alebo 3. júna, tu to je, kde žiadal, 3.7., kde žiadal predĺženie lehoty. Vy ste o tom predĺžení lehoty rozhodla, pani súdkyňa? To je, pokiaľ ide o predĺžovanie lehoty, rozhodovanie, pokiaľ ide o vedenie konania, súd nie je viazaný takýmito rozhodnutiami. Tam sa v rámci predĺžovania lehoty, tam ide o procesnú lehotu. Nie. Pozor. Môžem sa postaviť a môžem... Procesnú lehotu, ktorú je možné predĺžiť, áno, ale pokiaľ prípisom súd nedal na vedomie právnemu zástupcovi, automaticky mu túto lehotu predĺžil. A to ste teraz takto vymyslela? Nevymyslela som to. No dobre, ja by som povedal, pani súdkyňa, že tu je nejaká zásadná a čudná vec, čo sa deje. Môžem vám postaviť, alebo budem sediať a povedať? Je tu jedna zásadná a čudná vec, pretože zákon, tam ide o koncentráciu konania, o tom útoku a procesnej obrane. Tu zamestnanec, pán Varady, sa útočí na zamestnávateľa, ktorý ho nezákonným spôsobom podľa nášho názoru prepustil z práce. Ja vás poprosím, vyjadrite sa k tomu. No idem k tomu, však logicky, aby ste aj vy pochopili, lebo sa mi zdá, že tu hráte na stranu zamestnávateľa a aby sa ešte nemusel tým zaoberať pán minister Gál, lebo má teraz veľa starostí so svojimi finančnými tokmi. Tu na strane zamestnanca... Ja vás poprosím, aby ste neprejudikovali. Však ako... Tak sa pozrime na to. Tu človek, ktorého si najmu zastupca, zamestnávateľa, drahá dôkazská kancelária, si požiada o predĺženie lehoty do 27. na miesto 3.7., lebo je pracovne zaneprázený a má je čas dovoleniek, čiže nemôže napísať to. Náš názor je, že vy ste mali o tom rozhodnúť, či mu to umožnite, neumožnite. Namiesto toho, vy ste nám rovno poslala jeho vyjadrenie, aby my sme sa k tomu vyjadrili. Pritom ho podal po lehote, lebo vy ste s tým nesúhlasili, aj keď váš názor je opačný. Za to sa pozrie nadriadený súd, alebo disciplinárny súd, to uvidíme ešte, čo sa dneska udeje tuto. Vy mu si viete predstaviť, že by ja som dával žalobu mene pána Varadyho, a dal by som ju mesiac po lehote, s tým, že deň lehoty by som povedal, prepáčte, ešte som nedopísal žalobu, lebo mám veľa práce a podám ju neskôr. Akceptovala by ste takúto žalobu zo strany tu poškodeného pána Varadyho? Ja myslím, že sme na predbežnom prejednaní sporu, nie sme. Ale tu je tu. Nie sme tu. Tu nemalo byť predbežné. Ja dneska žiadam hlavne. Ešte počkajte, to ja iba hovorím. Zamestnanec, vy po ňom žiadate, alebo po nás podborovej organizácii, ktorú zastupuje, vy po ňom žiadate, aby sa vyjadril ku veci, ktorá bola doručená po lehote, čiže my nemali sme ani dôvod reagovať na niečo, čo považujeme od samého začiatku. Vy ona žiadate vyjadriť sa k jeho vyjadreniu, ktoré bolo podané lehote a na ktoré by sa nemalo prehliadať. Najväčšie právo v pracovnom práve alebo v civilnom sporovom poriadku je priznávané tu zamestnancovi, ktoré môže predkladať až do posledného, až do výroku rozhodnutia, do všetkého. Má najväčšie právo. On takéto právo nemá. Hej? A vy ste mu ho... Vy hovoríte, že ste mu ho priznali teraz, hej? Že ho neodpoviem, tak on môže podať o mesiac. A čo keď to podal o 10 rokov? Hej? Takže toto je závažný problém, ktorý tu vrhá zlé svetlo zase na justíciu, hej? Že tu je znova ako poškodený, alebo toto žalobca je menej chránený, lebo jemu priznávate vyšší stupeň ochrany zase tomuto človeku. Hej? Čo nevie, kde je rozdiel medzi tlmočníkom a predkladateľom pred trestnými orgánmi. Aby sme postupili ďalej. Áno. No tak zle poučili ste zamestnanca, nepoučili ste ho, aj keď my ho zastupujeme ako odborová organizácia, ani ste ho nepoučili, že má právo na zastupovanie odborovým orgánom napríklad, hej?
A to je kopu veci takých tohto spisov. Čiže žiadam, aby to nebolo predbežné rokovanie, aby ste dneska z tejto súdnej miestnosti vyšli s konštatovaním alebo s rozsudkom, že bolo, že pracovný pomer trvá. Hej. Toto chceme, aby dneska bolo. Aby ste to nemuseli, chudáka zase je 7 mesiacov bez práce, musí to chodiť na súd. Hej. Nevie, je v právnej neistote, nevie, či sa na zamestnanie, či ma čaká na zamestnanie, simulujú, spätne antidatujete veci, však to je na trestné stíhanie, vám by mali baviť talára, pane. Antidatujú veci, podiela sa na trestné činnosti. Ja som sa musel vyjadriť, lebo tu je porušované právo v neprospech zamestnanca. Do nekonečna. Procesné práva a povinnosti, pokiaľ ide o poučenie, keď zamestnanec poučený bol, boli mu písomne doručené. Ukážte, kde. Tu ja vidím, že ešte ste mu aj ukratili tým, že ste nám dali sa vyjadriť nezákonnému dôkazu, ešte ste mu ubrali právo. Poučenie. Šaša z neho robíte. Vaše vyjadrenie po lehote. Však nech to dá do rozsudku. Nech to rozhodne, že to je pripúšťa teraz. Čiže žiadam, aby sa na takto doklad vôbec neprihadalo, čo tu vyjadrili sa porušovateľia práva. Paragrafy sú tu poučenia základné, hej. Ale vy mu dávate sa vyjadrovať veciam, ktoré nemali si ani posielať. Založiť do spisu a ani neposielať. Ignorovať. Mm-hmm. 318 je výnimka od tých zamestnancov, hej. A ešte ďalšiu výhradu mám. Prídeme ráno na súd. A tu nevedia, že sa koná posledné pojednávanie. Tu žiadno možno 20 ľudí nás dole čakalo, hej? A ich posielali policajti preč, také pojednávanie to nie je. To čo je za poriadok na súde? Toto má na starosti. A toto tu ide radi Slovensko. Prejdeme k tým, dostanete slovo, dobre? Prejdeme k tým sporovým, nesporovým skutočnostiam. Pokiaľ ide o pracovný pomer uzatvorený dňa 6.6.2017 na základe pracovnej zmluvy. Že pán zastupca, to je nesporná skutočnosť. Áno, ten pracovný pomer bol uzatvorený 6.6.2017. Pán zastupca. Hej, áno, ale tak idete teraz čítať tie dôkazy, čo nám boli podané? Ide o skutočnosti, ktoré sú sporné a skutočnosti, ktoré sú nesporné, aby sme potom skutočnosti, ktoré sú sporné, na základe dôkazov preukázali v prospech ktorej strany. Dobre, pýtam sa, ten pracovný pomer uzatvorený dňa 6.6.2017 na základe pracovnej zmluvy je nesporná skutočnosť, že ten pracovný pomer tam uzatvorený bol, áno? No však ten, čo trvá, čo my trvíme, že trvá dodnes. Dobre, pán právny zastupca. Nerozporujeme, nesporné. Dobre, protokolujeme. Pracovný pomer uzatvorený dňa 6.6.2017 na základe pracovnej zmluvy. Nesporná skutočnosť. Zase nemal fangrík. Zavolanil. Dobre, výpoveď daná zamestnávateľom. Zo dňa 24.1.2018 podľa paragrafu 63 odsek 1 písmeno B zo dňa 24.1.2018 podľa paragrafu 63 odsek 1 písmeno B bod 4 a podľa písmena E zákonníka práce paragraf 63, odsek 1 písmeno D, bod 4 a podľa písmena E, zákonníka práce. Takže pán zastupca, vyjadrite sa k tým výpovedným dôvodom. Odsek 1, písmeno D, bod 4, tá výpoveď
výpovedný dôvod, neuspokojivo plní pracovné úlohy. Ako všetky veci, čo tam dali ako do toho spisu, hej, sú účelovo simulované. Tu nesmiete, hej, tam bolo hrubé porušenie pracovnej disciplíny na základe nejakých, všetko je v spise, na základe všelijakých, napríklad tu je morálny poklesok, telefón v ruke, ale keď sa niekto trestá, hej. To všetkým disponuje súd. Áno, ale keď sa niekto trestá, tu musí byť zrejme, jak v priestupkovom alebo súdnom konaní, trestnom konaní, v jakom čase sa to stalo, ako to spáchal, aby nebol trestaný za jednu vec dookola tú istú, hej. Alebo aby nebol dvakrát trestaný za jednu a tú istú vec. Ale tu zamestnávateľ, a to nielen zo strany tu jedného zamestnanca, ale z viacerých zamestnancov, tu všelijaké iba také formálne dôvody. Bol na v jednom rohu miestnosti, nebo v ľavom rohu miestnosti, hej. A on nevie ani sa voči tomu braniť. To oni väčšinou iba spíšu, hodia mu to a on čo s tým je robiť, ako ten zamestnanec, nič. Hej. Tam sa toto robí roky, denne sa to deje na takejto báze, že nešpecifikované priestupky, ktoré nemajú žiadne zákonné opodstatnenie, na to sa nesmie ani prihliadať, hej. To sú také veci a ešte neviem, či súčinnosti tu s advokátom, alebo to, tam už ak videli, že je zle, tak systematicky vysumolo, alebo systematicky, podľa môjho nadatu mu antidatovali tam nejaké veci, aby umocnili to, že je porušovateľ nejakého morálky pracovnej. Skôr k tej otázke, tam sú dva výpovedné dôvody. Áno, no však to je to, už tu vidno sú schizofréniu, hej. A keď sa ešte pozrieme, tu sú výpovedné... Čiže vy nesúhlasíte, teda rozporujete obidva výpovedné dôvody, áno? Aha, absolútne všetko, hej. Lebo tam bola schizofrénia ako taká. Najprv prišli a povedali, už zajtra nechod do práce, hej. Čiže potom nasimulovali po jednu výpoveď, potom druhú výpoveď. Dôvody, že neuspokojivo plní pracovné úlohy a rovnako aj tak, že išlo o porušenie pracovnej disciplíny, ano. Dobre? Takže rozporuje... Zástupca žalobcu rozporuje obidva výpovedné dôvody. Potom prišlo to. No, my sami dokážeme to. No. Tam právny zástupca k tým výpovedným dôvodom. No, zostávajú samozrejme sporné, pretože my tvrdíme, že primárne teda došlo k opakovanému porušeniu pracovnej disciplíny, ako je aj poukázané vo výpovedi, čo samozrejme súviselo aj teda ten prístup, ktorý sa prejavoval v porušovaní pracovnej disciplíny, samozrejme rezultoval aj do neuspokojivých pracovných výsledkov, ale primárne teda porušenie pracovnej disciplíny. Čiže výpoveď bola daná zamestnávateľom z dôvodu akého teda? O porušovanie pracovnej disciplíny primárne. Aké konkrétne? Pán zastupca, nemáte slovo teraz. Primárne porušovanie pracovnej disciplíny. Čiže ten výpovedný dôvod, primárne porušenie pracovnej disciplíny. Právny zástupca žalovaného vada. Primárne opakované porušovanie pracovnej disciplíny, čo rezultovalo aj do pracovných výkonov. Výpoveď doručená zamestnancovi žalobcovi bola pán zastupca kedy? No, výpoveď bola doručená tiež zvláštnym spôsobom. No, my prvý dôvod, aby sme chápali sa. Deň mi povedzme. Neviem, keď tam bol 24.
to, oni si napísali tú dátum akékoľvek. Oni si dátum napísali akékoľvek, to potom spätne iba mu doručovali, spätne tu máš, podpísali si dvaja, že mu to doručili. Ale primárny dôvod prepustenia z zamestnania je tento jediný dokument, ktorý znie neuposluchnete tie zákazy obešania nežiaducich oznamov na nástenku, aby ste sa rozumeli. My sme vznikli ako odborová organizácia tu zamestnávateľa užalovaného, sme vznikli ako odborová organizácia. Iniciatívny chlapec, ktorý chcel ako lepšie ako zamestnanec, ktorý chcel lepšie ako pre svojich kolegov. Keď chcete vstúpiť do odborov, tu sú informácie, kto chce, vyplňte prihlášku. Ja som sa pán zástupca oboznámila so žalobou a vyjadrením. Prosím vás, odpovedzte mi na otázku, kedy, akým spôsobom bola doručená tá výpoveď. Ktorá myslíte, lebo tu boli dve rôzne. Výpoveď. Dve doručili výpoveď. Zo dňa 24. januára. Dve alebo tri výpovede prišli, tak tam sú spise. Oni prišli chaoticky, to už nedali. To je chaoticky. Najprv mu dali... Súd disponuje jednou jedinou výpovedou. Daná zamestnávateľov, môžete k nám vernúť? Áno. Dátum. 24.1.31.3. Áno. Prosím? Áno, však je 21.3. A tu oznámené zamestnávateľa, aby nechodil do práce, lebo ho tam nechceli. Hej. Áno, tie oznámenia o prerušení. Áno. Takže kedy bola prevzatá výpoveď? To mu bola daná iba do ruky, lebo takto, aby ste sa rozumeli. Oni povedali, dali mu toto, viac do práce nechoď, okamžite rušenie pracovný pomer. Čiže mu dali morálny... poklesok. Hej, neurčený. Dali mu to do ruky a už jasne choď. A ja mu hovorím, choď ty každý deň do práce, lebo povedia, že si neprišiel, dajú ti porušené disciplíny, že si prišiel zajtra do práce, pozajtra si neprišiel do práce. To bol ktorý deň? Tak chudák chodil každý deň do práce a vždy, ak prišiel ráno do práce, ho otočili a choď naspäť domov. On si to zaznamenával. Až potom, ak videli, že to, tak mu dali do ruky tú výpoveď. Poznali do kancelárie a dali mu do ruky výpoveď. To bolo 3-4 dní potom, hej. Tento morálny pokles bol 18.1.2018. No. Tak. Tak. Takže aký deň bola tá výpoveď? Tak, ale ktorá je výpoveď? Čo je výpoveďou? To, že už zajtra nemajú ísť do práce, že mu to povedali? Alebo potom tie ich simulované úkony? Prevzatá písomná výpoveď s výpovedným dôvodom. Hej. To on si neprevzal písomne, oni mu to dali, ako mali tam svedko, že mu to dali do ruky. Že? Áno, takže mu prevzal tú výpoveď, áno? Tak. Však to oni preukážu, že kedy. Oni to tam majú zaznačené, nie? Dali to do spisu. 24. Kedy tu je? 24.1. možno. Čiže vy tvrdíte 24.1. áno? Nie, ja tvrdím, že on prestal chodiť do práce 18.1. 18.1. prestal chodiť do zámestnú. Áno. Lebo povedali, nechce mi ťa tu viac. Tam je okamžické. Jak špinu vyhodili na ulicu. Čo tu sa bude ďať, keď to budú vládne, čo neviem. Dobrý deň. Dobrý. Môžete vstúpiť, len budete na stojať. Uvítajte pani sotkine, nie som v poriadke. Je všetko vysoký záujem verejnosti. Na budúce musíme mať väčšiu pojednávačku. Keď dneska nerozhodnete, na budúce musíme byť najväčšia pojednávačka. Dobrý deň. Takže to tá výpoveď... Toto upozornenie na porušenie pracovnej disciplíny z toho 18.1. prevzal toho 18.1. Áno, a odvtedy nechodil do zamestnania. No viete, ťažko, keď niekto pácha... A túto výpovedaná zamestnávateľom zo dňa 24.1. prevzal toho 24.1. Áno. Ďalej tu máme, aby si sa rozumeli. Môžete si. 23. nám ako odborovej organizácii doručili, že príďte prejednať výpoveď, hej? Áno, oboznamená. Áno. Môžeme... Výpoveď daná zamestnávateľom zo dňa 24.2.2018 bola prevzatá zamestnancom. Dneska sa 24.2.2018 tým, že zástupca žalobcu uvádza, že upozornenie na porušenie pracovnej disciplíny zo dňa 18.1.2018 číslo listu 16 písu bolo žalobcovi doručené
18.2.2018. A potom to dátume mal žalobca zakázaný vstup zamestnávateľovi. Čiže viac ho už nepustili, áno? Nie, nie. Ani raz už to nie. Čo sa týždňa chodil každé ráno? Dobre. Pán právny zástupca v tej odpovedi? Áno, bola doručená 24.1. Pretože v tej výpovedi je tu síce podpis, podpis konateľov spoločnosti žalovaného, ale nemáme tu dátum ani podpis. Tá výpoveď bola odovzdaná za účasti svedkov, čiže on akože nepodpísal to prevzatie pána rady. A boli prítomní podľa toho, čo my máme teda k dispozícii, pán Murgáš, pán Kristel, pán Šemriniec a pán Muščák. To sú tí svedkovia, ktorí navrhujete? Pán Kristel je myslím, že navrhovaný zo svedkov. A pán Murgáš je samozrejme ako konateľ, môže byť vysluchnutý ako účastník konania. Pán Kristel. Pán Šemriniec a pán Luščák. Môžem, ak teda je to sporné nejakým spôsobom, môžem samozrejme založiť potom do spisu. Dobre, k tým prípadným svedkom potom, pokiaľ ide o mena a adresy. Takže právny zástupca žalovaného, uvádza, že výpoveď zo dňa 24.1.2018 bola doručená a prevzatá žalovaným dňa 24.1.2018 na pracovisku Čiarka. Avšak žalobca odmietol podpísať výpoveď. Prevzatie. Výpovede. To upozornenie na porušenie pracovnej disciplíny z toho 18.1.2018 tiež nebolo podpísané, áno? Pokiaľ viem, tak nie. Upozornenie na porušenie pracovnej disciplíny z 18.1.2018 žalobcom podpísaný nebol. Pán zástupca, pôsobíte už u žalovaného ako odborový zväz? Keď túto otázku mi položíte, aké si do mňa pýchala ihlu. Tu je zase dôkaz toho, že na strane žalovaného sedí systematický klamár. Ja nehovorím na vás, ja hovorím na osobu, ktorú zastupujete, a keď vrana vrane sa dá, považujem vás za to. Ja viem, ale ja musím sa predniesť, lebo ja musím zo seba dostať ten tlak. My sme riadne oznámili svoju činnosť u zamestnávateľa, ktorý nás riadne akceptoval. Už aj na priloženom doklade z dňa 23.1.2018 nás žiadajú o prerokovanie výpovede, hej. My sme to oznamovali ešte v januári. Ešte on, keď vyvedcoval na tabuľku, už sme tam pôsobili ako odborová organizácia. A čo je zase dôkazom toho, že tu sa je systematicky klamára staralene žalovaného, je, že keď prišli inšpektorát práce, ktorý konštatoval porušenie práva v prospech tu zamestnanca, že ešte aj tam naklamali a povedali, že neinformujte nikoho, u nás nepôsobia žiadne odbory. My sme všetky zákonné predpoklady na pôsobenie odborovej organizácie u zamestnávateľa splnili a sme tam riadne pôsobili ešte v čase pred jeho prepustením. Hej. Dozvedel sa to, zamestnanec ho tam vyvesoval, my sme to riadnou poštou, e-mailom, poštou doporúčali. Akým spôsobom sa to zamestnávateľ dozvedel? Listom. Listom sme to poslali.
E-mail sme poslali, máme komunikáciu, ktorú neviem, či všetko už tam predkladali oni do spisu, on si pozeral spis minulý týždeň. Vedeli o nás, vedeli, ešte aj oni mu oznamovali, ako dávali porušenie, lebo som ho poučil, že keď náhodou má problém práci, lebo väčšina našich členov ani nemá za 10 rokov, za 5 rokov, nepredpokladám, že mali problémy v práci, ale že ak raz bude mať problém v práci, nech povie, keď ho budú preradzovať na iné pracovisko, keď ho budú riešiť nejak, alebo pracovný úraz, nech vždy povie zásadnú vetu. Som združený v odboroch a keď niečo chcete po právnej stránke, ja sa práve nevyznám, tu je odborová organizácia, s nimi to prerokujte. To im tam povedal aj pri tom morálnom poklesku. Hej. On nechcel robiť za zamestnávateľovi a tu z nás robia nejaké fiktívne odbory. Tu vypisuje pán Pala na troch stranách. Hej. Toto tu riadi Slovensko, čo klame systematicky a označuje nás za fiktívne odbory. Vy ste fiktívny advokát potom, keď my sme fiktívne odbory. To je hamba. Dobre, máme zákony, držíme sa zákonov, držíme sa postupov. Tak jak je mi klamára, ja neviem, či tu, ja neotriem zákonu okno, spoločný duch zdýcham s klamárom. Dobre, takto sa opýtam, nejaké, vy tvrdíte teda, že ste písomne oznamovali zamestnávateľovi? Áno, on vedel o nás vopred. Ako vedel vopred o nás? No listom, lebo my posielame základný list. Inšpektorátu práce, vždy posielal som aj inšpektorátu práce, lebo dokopie som vždy, ak som dával oznámenie zamestnávateľovi, dokopie som dával inšpektorát práce, hej, aby vedeli. Teraz v niekoľkých firmách po Slovensku, dokonca na najvyššom súde, porušujú zákon. To bolo ešte v januári, ešte predtým, ešte, my pôsobíme od novembra 2017, ako existujeme, hej. A ešte postupne, ak sme začali to propagovať, že ideme, tak sa začali prihlasovať zamestnanci, hej. Na to, aby mohla odborová organizácia pôsobiť, čo sa zoberáte pracovným právom tu pre celý Trenčín, musíte čo splniť. Oznámiť, že tam pôsobí, musí sa o tom dozvedieť, to je riadne rozhodovacie praxe súdov a inšpektorátov práce, musí sa o tom dozvedieť, aby vedel potom s kým komunikovať, hej. Požadovali od nás zoznam členov, hej, požadovali to dookola nezákonnosti len požadujú, miesto toho, aby sa spravili riadne zákonným spôsobom, hej. A proste my im predložíme zoznam členov, hej, menovitý zoznam členov odborového orgánu, to je ten riadiací orgán. Oni povedia, že im to nestačí, hej, a budú si vymýšľať a diskriminovať jednu odborovú organizáciu pred druhou. Však to sa dokázalo aj potom, keď napríklad ich konateľ alebo rejdiel, to tým tam povedal, že tu nie sú žiadne odbory, my už zriadujeme zamestnaneckú radu po rokoch a tak ďalej, hej, lebo tam je vyslovený zákaz, aby sa niekto združoval v odboroch. Ak to, tak hodia na ulicu. A to z mladého pána chcú robiť exemplárny prípad. Vstúpiš do odborov, ideš na ulicu. Toto sa tu robí, pán z Progresívneho Slovenska. Dobre, môžete si sadnúť, zaprotokolujeme. Trestať ľudí za to, že chcú lepšie poznať svoje práva. Zastupca, poprosím vás. Odborová organizácia Odborový zväz ČIN podľa vyjadrenia zástupcu žalobcu pôsobí žalovaného zamestnávateľa od januára. Takto, áno, od januára. Od januára. Oni tam v neskôršom doklade uviedli, aj vo svojom vyjadrení žalobe, tam uviedol, že opakovanú oznámení, lebo oni vždy chceli popierať, ako si nájali toto špičkového advokáta, tak chceli popierať. Našli v liste tam preklep, že pri opakovanom oznámení, že sme tam, lebo my každý mesiac posielame možno do 20 nových spoločností oznámení o začiatí pôsobnosti. Tak chceli opakované nám to oznámte, ešte raz nám to oznámte, hej, a bola tam nejaký preklep, tam bol, že od prvého druhý, hej. Tam najdali listiny aj vo vyjadrení svojom dali, na ktoré by sa nemalo prehliadať, hej. Preto ani by som sa k tomu nemal vôbec vyjadrovať, lebo to vyjadrenie, keď mi teraz poviete, že je neplatné, ani sa tomu nebudem venovať. Je to od januára a vybavené, hej. Nemusím sa vôbec tým klamlivým vyjadrením, ktoré podalo podané polehote, zaoberať, lebo považujeme to za nezákonné, aby sme sa vyjadrovali k niečomu, čo nemá žiadne zákonné opodstatnenie. To je to vyjadrenie, ktoré podal 27. Hej. Že aby si teraz rozhodla, či pripúšťate to jeho vyjadrenie k tomu, že sa to bude prerokovať. Lebo potom môžeme veľa vecí vypustiť a rovno rozhodnúť, hej. A nemusíme to rozbať klamstvo, ktoré bolo podvodné podané 3 týždne potom, po lehote. Tvrdí od januára 2017... Môže sa tým zároveň pre budúce trestoprávne konanie. No, možno. Januára 2017...
To je ešte a na disciplinárne stíhanie súdkyne, keď toto pripustí ako dôkaz. A tu by sa Gábor Gál tým mal zaoberať, hej? Keď toto pripustíte ako dôkaz, toto je vyjadrenie. Na postihovanie je tu niekto iný. Ale my môže povedať návrh, on môže rozhodnúť, že vás nechá ako stíhať, hej? To je jedno. Sami vyhrážate? Nie, ja však, dobre, ja vás poučím v vašich právach a povinnostiach a mojich právach si to hovorím a ja sa nikomu nevyhrážam. Môžem povedať, to je zákonná možnosť. Áno. Ja mám v tom najmenšiu úlohu, ja môžem ja podať podnec. Ale môžete sa môže dozvieť. Istým spôsobom signifikantný prístup súdu vlastne, hej? Keď považujete zákonné vyjadrenie za vyhrážanie, no? Zvláštne vyjadrenie. Kladáte mi do, kladáte do niečo, čo som ani vyvedené. Máme to zaznamené, ale uvidíme, aké bolo povedané. Od januára 2018 na základe mailovej komunikácie so žalovaným je pán právny zastupca. Ja možno iba zareagujem, ja by som naozaj bol rád, keby sme pokračovali bez invektív, lebo je to taká voľná jazda. Používame mobil alebo pojednávacie miestnosti. To je jak notebook, keby som mal na stole. Je to voľná jazda, tie invektívy naozaj nie sú niečo, čo patrí do súdnej siene. Svojím spôsobom chápem, že chce vyjadriť právny zástupca alebo zástupca nejakú svoj postoj k tomu, ale je to zbytočné pre vedenie konania, to je skôr na obťaž. A k otázke skutočnosti, riadnym spôsobom v súlade s paragrafom 230 odsek 1 zákonníka práce odborový zväz GIN oznámil žalovanému až 23.4.2018 začal pôsobiť. Predtým nejaká komunikácia zrejme bola, ale nesplnila náležitosti. Pokiaľ viem, tak teda oznámila to, že pôsobí a zoznam členov odborového orgánu, nie zoznam členov odborovej organizácie samozrejme, zoznam členov odborového orgánu s tým, že týmito členmi odborového orgánu sú pán Martin Daňo a pán Rastislav Kavický. Toto urobili až 23.4.2018. A v tom oznámení je pravda, že uviedli ako dátum začatia pôsobenia 1.2.2018, čo je nesporný dátum uvedený v ich vlastnej listine. Samozrejme spätne z právneho hľadiska problematické. A skutočnosť teda, že malo dôjsť pochybení, my tam nevidíme. Jednoducho nevidíme priestor, je to riadny list, ktorý bol doručený. Aj keby tamto pochybenie nebolo, tak takéto oznámenie môže mať účinky iba do budúcnosti. Dobre, pokiaľ ide o pôsobenie odborového zväzu GIN, právny zástupca žalovaného uvádza, že v zmysle paragrafu 231 zákonníka práce odborová organizácia pôsobí zamestnávateľa až 23.4.2018. Opýtam sa vás, pán zástupca, máte nejaké priestory u zamestnávateľa? Nie. On vôbec odmieta komunikovať, to už tam riešil ešte krát práce. Pôsobiť až 23.4.2018. Neumožnili nám vstup, neumožnili nám rokovať. Komunikácia medzi odborovou organizáciou a žalovaným síce bola, ale táto nesplňala predpokladané náležitosti. Bodka, pokiaľ sme žiadali zoznam členov. Čiarka, bol to zoznam členov
odborového orgánu, nezoznam členov odborového zväzu. Môžem doplniť. V žalobe uvádza žalobca, že žalobca je členom vedenia výboru odborového zväzu GIN, čo nie je v súlade práve s týmto dôkazom a teda tou listinou o tom oznámení, opakované oznámenie pôsobnosti, kde žalobca nie je uvedený ako osoba, ktorá by bola členom odborového orgánu. Iba ako pre úplnosť, ako niečo, čo nie je preukázané podľa nášho názoru. Bodka, doplňa, podľa opakovaného oznámenia, žalobca nie je uvedený ako člen odborového orgánu. Teda ja by som ešte znova, ešte raz, pána žalovaného. To dáme reakciu potom na ňu. Že prečo, keď tvrdí, že sme vznikli 23.4. Áno, nás vyzýva na prerokovanie výpovede. Prečo nás vyzýva na prerokovanie výpovede? 23.1. 23.1. 3 mesiace predtým. Čiže toto je... Týmto písomným upozorneniam uvedení, mám na mysli písomné upozornenia, ktoré boli predložené. A to písomné upozornenia na porušenie pracovnej disciplíny zo dňa 18.10.2017. A to je písomné upozornenie zo dňa 10.1. alebo 10.10. lebo v výpovedi je asi omylom uvedené 10.1.2018. Takže mám na mysli písomné upozornenia zo dňa 18.10.2017, 10.10.2018 a 18.1.2018, nakoľko tie písomné upozornenia, ktoré ste pánu žalobcovi, pán právny zástupca predkladali pred uzatvorením pracovného pomeru, tie sa týkali predchádzajúceho pracovného pomeru, čiže súd na tieto upozornenia nepriliada, nakoľko sa netýkajú predmetného sporu. 18.10.2017, 10.10.2018 a 18.1.2018. A ešte ste doložil, pán právny zástupca, ešte z 24.1., ale tie neboli už predmety výpovede, čiže tie sú z hľadiska samotnou výpovede už. Áno, tie zo dňa 24.2018, čiže tie sa netýkajú. Že aj nepracoval. Prosím? Že to už aj nepracoval v tom čase. On už tam nebol na pracovisku. Iba spätne mu to dávali nejaké... že 24.1. dátum a spätne teraz vyjavovali všelijaké, aby ukázali na neho svetlo, že je nejaký systematicky zlý pracovník. Pritom opakovane minulosti s ním rozviazovali a naväzovali pracovnú zmluvu, hej. Opakovane predĺžovali pôvodnú pracovnú zmluvu, potom prepustili, potom znova prijali, hej. A že ak vstúpil do odboru, potom začali sa šrmiť ako. Čiže to upozornenie na porušenie pracovnej disciplíny zo dňa 10.10.2018. Tu je nekorektné jednanie s nariadením ohľadom pracovných pokynov. Výrobná nekontinuita. Pracovník bol napomenutý a poučený. Nekonkrétne, nejasné proste, hej. Iba aby bolo proste, aby vždy ho držali v strachu. Pozor, už je tu jedno porušenie, čo robíš, druhé ťa hodíme na ulicu, hej. A tak to robí aj každým pracovníkovi, hej. Aby vždy bol v strehu, proste vždy len byť.
Zvihnutý prst. Ešte raz robíš, vyhodíme ťa. Dávaj pozor. A takto tyranizujú tam všetky zamestnancov. Poprosím vás, hovorte k súdu. Dobre. Takže všetky tieto porušenia pracovnej disciplíny, k tomu sa ani netreba vyjadrovať, sú nepresné, nejasné, nevedia, za čo je trestaný, za aký konkrétny skutok, úplne neprihliadať na tieto porušenia pracovnej disciplíny, ako sa nedajú preukázať. Ďalej, keď ešte by som prišiel už ku konkrétnemu ukončeniu pracovného pomeru. K tým upozorneniam na porušenie pracovnej disciplíny sa teraz teda vyjadrite. K tomu 18.10. tie dátumy, ktoré sú... Tým zaoberať. To sú všetko vymyslené, proste umelo nasimulované, nejasné, nekonkrétne, hej. Také, že sa nevedel tomu ani brániť, hej. Tedy ešte sa neboli napríklad, keď to bolo 10.10.2018, To je niečo nové. To malo byť 10.1., ale to bolo zle napísané. Dobre, 10.1.2018. Takže, tedy už sme tam, myslím, boli nahlasení. My už sme v decembri nahlasovali, ako som povedal, v januári, v decembri sme dostali zoznam pracovníkov, ktorí vstúpili do odborov, tam ich asi 30. Hej. A jeho prvého videli, lebo sa nás aktivizoval, preto sme ho dali za šéfa, ako aby on ich tam riadil, lebo my nestiahame v každej jednej fabrike byť, takže si vyberieme toho, čo najviac na tam spravuje. Preto sme ho aj menovali za člena vedenia. Áno, presne. Ako za dobrého orgánu sme menovali, aby bol príslušný pre túto spoločnosť, až dokedy ho nevyhodili. A tu máte založenú. Áno. Dobre, písomným upozorneniam. Mohla by som vás poprosiť, pán zastupca, trošku profesionality. Bez tých emocionálnych. Ja nemám vyšľadané právo, nemám tie diplomy, jak túto Taylor Wessing, viete, tak ja sa učím. Tri také pojednávania, máme tu ďalších dvoch žalob, idú to teraz na súd. Túto pán z Gavis spoločnosti a ďalší zo Karakusky. Predbežne prejednávame tento spor. Tri spory a budem vyškolený, že sa budú dať ďalšiu žalobu dať ako. Písomným upozorneniam zo dňa 18.10.2017, 10.10.2018, Tam je ten preklad. Mi do rečí. Prepáčte. 10.10.2018 čiarka 2017. 18.10.2017 a potom 10.10.2017, áno? 10.10.2017. Presne na to som chcel iba upozorniť. Vo výpovedi nesprávne uvedené 10.1.2018 čiarka a 18.1.2018 zástupca žalobu uvádza. Porušovania pracovnej disciplíny, ako uvádza žalovaný zamestnávateľ. Ako ste to nazvali, tie upozornenia? Sú simulované, hej, ako s cieľom fiktívne trestať. Keď my sa... Poprosím vás, povolujem priamu protokoláciu. Áno, že sú simulované s cieľom zastrašovať zamestnancov. Hej. Vytvárať v nich pocit strachu pred zamestnávateľom. Vydieranie. Sú nejasné, není presne určené, za aký konkrétny skutok boli porušenia pracovnej disciplíny udelené. Hej. A teda sa nedá ani preskúmať, ani ten konkrétny zamestnanec sa nevie brániť tvrdeniu zo strany zamestnávateľa. Niektoré z týchto porušení boli len účelovo vytvorené s cieľom čo najrýchlejšie skončiť pracovný pomer so zamestnancom alebo túto žalobcom. Jak lepšie menovať zamestnanie žalobca? S cieľom čo najskôr skončiť pracovný pomer, aby
ukázali odstrašujúci príklad pre ostatných s cieľom zastrašiť ich pred organizovaním sa v odborových organizáciách. Dobre, pán právny zastupca žalovaného k tým. Takže tie, pokiaľ ide o tie uzatvorenie pracovnej disciplíny pred tým uzatvorenie pracovného pomeru, teda netrváte na týchto, tie sa netýkajú tohoto, čiže... Tie boli priložené ako dôkazný prostriedok z dôvodu, aby bolo poukázané na to, že nejde o prvý raz, ako bol žalobca nejakým spôsobom upozorňovaný na porušenie pracovnej disciplíny, že to išlo opakované konanie a tým vlastne sa vyjadrujeme aj k tomu, že nejde o účelové konanie zo strany zamestnávateľa. Jednoducho, bol to zamestnanec, ktorý mal problémy s pracovnou disciplínou, čo ho preukázalo, alebo čo odkladom, prečo je aj to, že teda v minulosti s ním bol ukončený pracovný pomer práve z tohto dôvodu. Potom sú tam tie upozornenia, ktoré sú uvedené aj v výpovedi, a potom tam teda boli ešte ďalšie upozornenia, ktoré ale nie sú podkladom pre výpoveď. To sú tie posledné. Zo 124.1. Pokiaľ ide o upozornenia na porušenie pracovnej disciplíny, ktoré boli zo strany žalovaného predkladané s dátumom ešte pred uzatvorením pracovného pomeru, to je pred dátumom 6.6.2017. Zo strany zamestnávateľa nejde o účelové konanie. Žalovaný chcel poukázať, že na strane žalobcu nešlo prvýkrát o porušenie pracovnej disciplíny. Ale išlo o opakované konania. S poukazom na upozornenie zúdňa. Tie prídate miesto, pokiaľ ide o upozornenia na porušenie pracovnej disciplíny predložené žalovaným zo dňa 24.1.2018, tie neboli dôvodom. Námietke žalobcu, že ide o neurčité a nejaké nepreskúmateľné upozornenia. Samozrejme, tieto upozornenia boli dané zamestnancovi jeho nadriadenými a boli prediskutované s zamestnancom. Čiže k tomu ešte sa budú môcť vyjadriť svedkovia, ktorých sme navrhli, a to je pán inžinier Kristel a pán Peregrin. Pokiaľ ide o námietku zástupcu žalobcu, že ide o neurčité vyjadrenia, to je o
okno otvoriť, alebo že to? Lebo teplo je asi, vzduch je tu, že či neotvoríme okno, alebo... No, je to sme. Je vám nebo? Nie je teplo určite. Hej, to je to veľa. Aha. Čo práve som o podmienky? Dá som. Ale nemáme tu klimu? No, že... Neúčite vyjadrenia, zbytku, zástupky. Že bol žalobca upozornený na vyjadrenie a bol to so žalobcom prerokované. Takže k tomu protokolu z inšpektorátu práce v tom protokole sa uvádza skončenie pracovného pomeru výpovede pre porušenie pracovnej disciplíny dňa 25.1.2018. A to bolo konštatované teda inšpektorátom práce na základe predložených dokladov výpoveď pre porušenie pracovnej disciplíny zo dňa 24.1. a upozornenie na porušenie pracovnej disciplíny zo dňa 10.1.18. Čiže tam to je teda aký, a viete sa k tomu vyjadriť, to je aký teda ten dátum výpoveď dňa 25.1.2018. No tu vidno, ako, že tu vidno, ako sa falšujú doklady podľa toho, čo žalovaný potrebuje ukázať komu. Príde inšpektorát, dáme 25., príde súd, dáme 24., hej. Potrebujeme nasimulovať doklady, vytvoríme si, hej. Proste všetky znaky jednoznačne poukazujú na to, že na strane žalovaného sa robia, ako ja to nechcem označovať, to musí konštatovať súd, znaky nasvedčujú tomu, že niekto tu chce ako zneprávniť alebo poškodiť túto žalobcu, proste, aby bola vždy výhoda len na strane zamestnávateľa, hej? Aby sa konštatovalo, že neporušil disciplínu alebo neporušil zákon zamestnávateľa a tak ďalej. Hej? Účelovo si vytvárajú doklady, účelovo predkladajú zápisnice, klamu inšpektorátu práce, hej, inšpektorát práce, že tam nepôsobia odbory, účelovo, hej. Tak potom, v jaké krajine to žijeme, keď takto je to možné, že zamestnávateľ si môže svojvoľne konať vo vzťahu s inšpektorátom práce, dávať mu, čo sa mu zapáči, nás nepozvú, alebo nás nedotázajú, nikto neopýta, aký je náš názor pri tej kontrole, aj keď tam bolo porušenie práva v prospech túto žalobcu, hej, zamestnanca, hej. Ale nikto sa ho neopýtal, jak to bolo, pán Varady. Pýtal sa vás, niekto nepýtal. Nás sa nikto nepýtal. Čiže prídu tam, hodne doklady na kontrolu, hej. A také potrebujú, dáme 25., dáme 24. Dobre, ďakujem. Nám to spisu neumožňa pozrieť na inšpektoráte práce, hej. To je tiež ako čudné. Čiže... Protokolu... inšpektorátu práce. Tu si dali, že 25. si porušil disciplínu.
Článok 1, bod B, číslo 141 z posledu. K výpovedi pre porušenie pracovnej disciplíny dňa 25.1.2018 na základe predloženého dokladu zástupca žalobcu k tomu uvádza, že neboli prítomní. V rámci inšpekcie nebolo im umožnené nahliadnúť do protokolu. Žaloba ďalej uvádza, že žalovaní si účelovo predkladá doklady, ako im to vyhovuje. Má za to, že chce poškodiť zamestnanca. Alebo zakryť svoju nelegálnu činnosť. Prosím? Alebo zakryť svoje porušovanie práv, to, že porušuje právo. Alebo zakryť svoje porušovanie. Pričom trváme, že výpoveď alebo okamžité skončenie pracovného pomeru nastalo 18.1. Keď povedali, viac už nechoď do práce. Zamestnávateľ neoboznámil zamestnanca s dôvodom výpovedi, ktorú dal zamestnancovi pre porušenie pracovnej disciplíny, čím bol porušený paragraf 66 zákona práce. K tomu sa pán zastupca vyjadrite k tejto skutočnosti. Hej. Však to je také, kde inšpektoráty práce, oni tu konštatujú, že to bolo porušené ako právo, ale ani tu v závere toho inšpektorátu práce nevidím, kde nariaduje nejaké opatrenia, ibaže aby sa na budúce dodržiavalo, ako vy toho viete vy, pani doktorka, pani predsedníčka, pardon. Prosím? Vy toho viete vy z toho protokolu? Lebo také, porušené právo bolo, hej, a čo ďalej, nič. Hej. Ani nejaké, ani túto nariadenia, čo má nariadiť, čo je také, dodržiavať, trvalo predstavte protokolu, ale ukladá sa opatrenia, prijať opatrenia na odstránenie zrušených predpisov, doručiť inšpektorátu práce písomnú správu o splnení opatrení. To je celá sankcia, že sankcia žiadna nič. Formálne je jedna, jasné. No? Dobre, k tomu... Proste tu priznávajú, že hoci to môžete hodiť na ulicu. 63 odsek 6. Neviete prečo? Lebo... Zákonníka práce. Zástupca poukazuje na to, že v protokole k porušeniu zo strany zamestnávateľa uvedená v bode B1 nevyplývajú následne z protokolu
prijaté opatrenia na odstránenie zisteného porušenia. Tej veci ešte poslednú vec k tomu protokolu, že keby si nerozhodla dnes na tomto pojednávaní, tak chcem, aby všetci tí, čo podpisovali ten protokol, boli predvolení ako svedkovia. Hej. Aby sme sa opýtali, jak to prebiehala tá kontrola, lebo to treba pre verejný záujem sa dotázať každého kontrola, jak takáto kontrola predbieha. Hej. A ako prebiehalo to, že ich tam naklamali, že tam nepôsobí odborová organizácia. Toto chceme vedieť. Hej. Čiže predvolať týchto troch. Taxatívne imenovaní, presne. Vykonávaniu dôkazov potom sa dostávame. Dobre, Hošťák, Miturová, tu budú sedieť a budeme sa ich pýtať. Chcete ešte k tomuto bodu niečo, k tomu z protokolu, k tomu porušeniu? Áno, oni sa odvolali zase na tie fiktívne priestupky a tak ďalej, hej. Ja aj na Slovensku vám takto mimo tému poviem, je tzv. Registr priestupkov, ktorý tiež považujeme za nezákonný a chceme ho čoskoro napadnúť, aj hoci aj na Luxemburgu sa to bude riešiť, že registr priestupkov je nezákonný, tak aký tu sú. Lebo tam sú, ale tam sú aj priestupky riadne evidované u nás, ako v riadnom registri. Ale tuto napríklad vo vzťahu zamestnancovi, čo dávajú morálne poklesky, poklesok taký, stav ľavom rohu, pravom rohu, nekonkrétne, kedy, v jakej hodine, hej? V jakej hodine, hej? Že všetky tieto, na čo sa tu odvolávajú v tej výpovedi 24.1. a tu, lebo oni sa odvolávajú na ten list 24.1. na tie porušenia, hej? Lebo doslovná výpoveď znie, čo oni hovoria, že táto je platná. Dôvodom bolo nedodržanie pracovných pokynov, bezdôvodné opúšťanie pracovného miesta, spontánne porušenie disciplíny, činnosť, vyrušovanie ostatných zamestnancov, porušovanie bezpečnostných predpisov a celý výpis dajú. Odvolajú sa na tie tri všelijaké fiktívne ako priestupky, ktoré si nasimulujú a toto považujú za výpoveď. Hej. A potom to ukazujú každému zamestnancovi, mi hlasia zamestnanci. Pozor, už ja ho, že si zvaradím, nerob to, nepôjde si v odboroch, lebo aj teba vyhodia. Hej. Tu treba exemplárne chrániť takého zamestnanca, aby sa ukázal zdvihnutý prst s hovadilým zamestnávateľom. Áno. Pomaly, či... Ku mne hovorí. A ku mne, dobre. Hovorí sa k súdu. Dobre. Tak hovorím k vám, že tu treba exemplárne chrániť takéhoto zamestnanca, ktorý chcel využívať svoje právo, lebo on má pracovať. On nepozná právo, hej. Ja som tu dneska sám bez právnika, ale osadno obrátite na nás, ja posuniem tú informáciu aj teraz. Ja som do polnoci tu študoval materiály s právnikom, ktorý tu nemôže dneska byť, aby som tu mohol predniesť tie veci. Ale my vieme zastúpiť našich zamestnancov, on nemá také možnosti, že aké my máme. Čiže on sa združil v odboroch, ešte združil ďalších svojich kolegov, sám sa snažil ďalších informovať, sú tu odbory, pozrite sa, vyplňte prihlášku, vstúpte. A oni takého, čo bolo najaktívnejšie, exemplárne potrestajú, aby všetkým ukázali, vidíte, tu máte svoju hrdinu, preč s ním. A každý, kto vstúpi do odborov, skončí rovnako. Preto my ani nemôžeme oznámiť mená, ani strhávať splatu, napríklad nejaké príspevky, čo nám posílajú, lebo to hneď by každý končil na ulici, keď toto z nich dokážu spraviť. Dobre, ďakujem. No. Čiže k tomu porušeniu... Dobre, pán právny zástupca. K tomu samozrejme môžeme uvieť iba toľko, že je to protokol, ktorý vyhotovil inšpektorát práce, čiže on tam konštatuje zistenia. A ja predpokladám, že to zistenie, tak ako tam je definované, súvisí práve s tým spôsobom, ako bola tá výpoveď odovzdaná, že nebola potvrdená zamestnancom. Predpokladám, že k tomu sa budú môcť lepšie vyjadriť svedkovia, ktorých sme navrhli, minimálne pán Kristo, ktorý bol pri tom, keď bola výpoveď odovzdávaná, s tým, že predpokladám, že naopak inšpektorát nevie, či o tomto komunikoval s tými osobami, ktoré boli prítomné pri odovzdávaní výpovede. A tak, pretože pri odovzdávaní výpovede prebieha oboznámenie zamestnanca s dôvodom výpovede. Čiže neviem sa konkrétne vyjadriť, prečo je to tam takto formulované, môžeme to len predpokladať. V každom prípade navrhli sme svedkov, ktorí sa vedia k tým okolnostiam podania výpovede vyjadriť. Dobre, pokiaľ ide o uvedenie o skutočnosti protokolu B1, uvádza, že tento protokol vyhotovoval inšpektorát práce na základe
predložení dokladov má za to, že zistenia uvádzané protokole boli spôsobené práve spôsobom, to jest za okolnosti, za aký došlo k odovzdávaniu výpovede, k tejto skutočnosti by sa vedeli vyjadriť svedkovia pritomní pri odovzdávaní. Ešte niečo? Tuto, čo povedal pán právny zástupca, znova opakujem, pre zmeškanie, ako nájdeme prihľadať, hej, zmeškal lehotu do uvidenia, nám stačí pre účelnosť ďalšieho konania vypočuť konateľov, tú sekretárku, ktorá tam bola, a týchto kontrolórov, to stačí ako na ďalšie. Ja tam musím dokazovať, že ak prezal výpoveď, to je úplne zbytočné. Konateľov, tú super sekretárku, čo tam majú, a potom tých kontrolorov, čo boli pri inšpektoráte práce tam, aby sme ich vypočuli, čo mi narozprávali, aké klamstvá. A naše celé podanie z 27. neprihľadanie. Zmeškaná lehota. Súd už povedal. Čak áno. Dúfam, že bude rešpektovať zákon. Takže pán zástupca navrhujete vykonanie dôkazov aj mená. Áno, tak títo inšpektori sú jasní z toho protokolu, tuto. Hej, to sú traja. Navrhuje zástupca, čo sa navrhuje. A magister Anton Hošťák. Môže by sa povedať. Anton Hošťák. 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 Ing Danka Miturová, Ing Zuzana Zázrivcová, potom konateľ Ing Miroslav Murgáš, je tam teraz ešte nejaký druhý nový? Miroslav Murgáš. Murgáš, no. Ten priamo prístav tam bol ešte, nie? No to je začne hlavy. A iba konateľov stačí. Ktorý je tam dneska konateľ ešte? Pán zástupca právny, ktorý je tam dneska konateľ, čo vám platí? Vyšiel z obchodného registra. Jak? Čiže koho tam? Pán Hošťák, pán Murgáš. A týchto navrhujete za účelom preukázania akých skutočnosti? No sa ich opýtame na praktiky, aké sú spoločnosti, aspoň sa niečo dozvieme. Aby si vyskúšali, jak tu sedieť a odpovedať na priame otázky. Aby sme videli, aké praktiky, za koľko rokov tam sú, 93. neviem, akého 2. roku, vo vzťahu k zamestnancom, ako tam bránia odborom, ako tam trestajú zamestnancov, ktorí sa sú združovali v odboroch. Hej. To nie je predmetom tohoto. Áno, ale je, lebo on
On jeho vyhodili, lebo sa združil v odboroch, hej? Tak sa opýtame, že ako to tam funguje a uvidíte ale na vlastné oči. Ale vo vzťahu k ostatným zamestnancom, ostatní zamestnanci nie sú pre... Ale jeho vyhodili preto, na priamy pokyn šéfa, žiadne odbory to nebudú. Odchod s ním. Dobre, Hošta, Murgáš, Danka, to je... Inšpektorát práce. Áno, inšpektorát práce. Murgáš je konateľ. A Zázrivová... A sekretárka, sekretárka, tu je stresné oznámenie, čo na ňa podala. Lebo tá vie všetko, tá vie viac niekedy, jak riaditeľ. Zázrivcová. A tá sekretárka... Sekretárka sa volá... A toto by som naozaj, akože s tou sekretárkou, to potom si zoberiem slovo pani Suskina. To je dôležité. Nech sa páči. Však je šepka do ucha, možno pomôcť, ak riaditeľ, že čo má, jak čo sa deje. Je tu nejaký postup, poprosím vás, pán zastupca. Ešte niekoho navrhujete? Áno. Hľadáme to meno, áno. Jedna sa o sekretárke. Sekretárka, tu to dávala trestné oznámenie, vedie na mňa. Tu to tu bude. Sekunda. Spíse to je... Hej. Tu je to policajný spis, je tu. Toto je super, že oni vždy podajú to trestné oznámenie a sa myslí, že sa to nedozvieme. Vidová, pani Vidová. Vidová. Sekretárka generálneho riaditeľa. Vidová, ale meno nevieme. Ako sa volá pani Vidová? Počkajte, tam v spise, to je trestné oznámenie. To je výstup svedka. Ktorú správne neskutilo. Sekretárka je... Vidová. Prvá strana, aký to chýbala. A spis je prvá strana zo stresného spisu? Prosím? Je prvá strana zo spisu? To bym skladil. Vidová. Vidová. Tam nejde v spise, keď dajte trestný spis, čo dá trestné oznámenie na mňa. A neviem, prečo tam nedali prvú stranu s jej menom celým. Trestné oznámenie podával inžinier Burgaš pre úplnosť. Už znejú rozličné veci, ktoré... Tu je prvá strana, pani doktorka. Tuto. Tam bude nejde údaje. Táto na uliči neskončí, nie? To nie je také zahľadné. Čo je tragédia? Vidová. Všetko, čo chcete vykonať, aký dôkaz? Áno, neviem, teraz nemám tu obchodný register, ale môžem pozrieť proste tých konateľov firmy, v súčasnosti sú tam. Ale to oni boli vtedy pri... a už nie sú, hej? Dobre, pán právny zastupca. Je možno kedykoľvek. Navrhujete vykonanie? No, my sa pridržame návrhov, ktoré sme uviedli v našom vyjadrení. Že výsluh svedka inžinier Peter Kristel, vedúci výroby, výsluh svedka Vladimír Baroš, zmenový majster, výsluh svedka Radko Peregrin, zmenový majster a výsluh svedka inžinier Igor Ševčík, zmenový majster. Ešte raz, pardon. Inžinier Peter Kristel, vedúci výroby, pán Vladimír Baroš, zmenový majster. Baroš. Áno, Baroš. Pán Radko Peregrin. Peregrin. To R. Peregrin. Sme tiež zmenový majster. A inžinier Igor Ševčík. Z F. Ševčík. Zmenový majster.
A vlastne týchto všetkých, ktorých navrhujete, Kristel, vedúci výroby, bol vedúcim žalobcovi? Áno, nie priamým, ale o jeden stupeň vyššie. A priamým nadriadeným bol, myslím, vždy zmenový majster. Tam mal priamých nadriadených troch zmenových majstrov? Možno, že podľa času. Prosím, podľa času. Predpokladám, neviem teraz sa presne vyjadriť, ale áno, oni sa vedia vyjadriť k okolnostiam tých porušení pracovnej disciplíny. Pán Kristol sa vie vyjadriť aj k okolnostiam odozdávania výpovede. Prosím vás, prítomnosť ale týchto svedkov viete zabezpečiť? Kristela, Garoša, žalovaný? Áno, prejdem to s klientom a predpokladám, že áno. Ale musím to prejsť s klientom. Druhá možnosť je, že doručím adresy súdu. Za predpokladu teda, že sa vám nepodarí zabezpečiť s prostredníkom žalovaného, tak prosím, poprosím vás potom tie adresy. Ale ja? Ide. Ja ešte potom k jednému dôkazu, a teda to tu začal pán Daňo, že ja nesúhlasím s tým, aby bola vyslúchaná samozrejme ako človek, ktorý pracuje na sekretariáte, lebo s okolnostiami nič nemá. Tu OZ Gym tvrdí, že zastupuje všetkých zamestnancov, zamestnávateľa. To je pani, ktorá pracuje na sekretariáte. Z ktorej vyhotovil tu pán Daňov video. Mne nevadí, keď útočí na iné osoby, ale tu útočil normálne na ženu, ktorá... Pán zastupca, vy chcete pani Vidovu na preukázanie, akej skutočnosti vlastne. Tak lebo... Pokiaľ ide o tú výpoveď, o to skončenie pracovného pomeru, v akej súvislosti, čo má ona, pani Vidová, s... Tak vie, lebo ona všetky tam s listinami narába, chodí k orgánu riaditeľa, počuje, čo sa tam deje, bola účastná na nejakých rokovaniach tam, hej. Čiže jej položíme pár otázok a môže ísť, ako... Jaké domienky? Domienky. Vy ste zmeškali svoje podanie, tak počúvate, čo tu hovorí. Ešte raz neviem, k čomu sa má vyjadriť pani, že nebola prítomná pri odozdávaní výpovede, pri porušení pracovnej disciplíny. Prečo ju tak bránite? Pretože už ste na ňu útočili dostatočne, pán Daňo. Tie videá, a túto chudák 7 mesiacov nepracuje. Ja si dovolím odcitovať, lebo toto považujem za dôležité, pani súdkyňa. Čo hovoríte na tú sekretárku, je to dôkazov. Ja som bol v šoku, keď pre nás prišla, že také niečo ešte dnes existuje. Takto sa vyjadrovať aj iných ľudských bytostiach. 90% verejnosti bolo v šoku. Toto je dôkaz, ktorý s predmetným konaním absolútne nesúvisí. Súvisí s tým, že napríklad pán Rastislav Kavický sa vyjadruje hneď v ďalšom odseku, to je podľa mňa dôležité. Tí dvaja z vedenia sú psychopati. Je potrebné určitým spôsobom považovať činnosť aj odborovej organizácie z hľadiska toho, akým materiálnym postupom postupuje. Nie len všetky splnenia formálnych podmienok, s ktorými mali problémy, ale teda ich nejako spĺňali. Samozrejme je rozdiel, keď odborová organizácia pôsobí spôsobom, že hecuje v podstate na internete ľudí na to, aby jednoducho nejakým spôsobom nenávideli ľudí, označovať ľudí z vedenia, že sú psychopati a chcieť s nimi rokovať súčasne je do určitej miery problematické, to sa asi zhodneme. Tak toto je ale už predmetom iného konania, nie? Presne. Priestupkové prebieha vo vzťahu pani Vidovej, o ktorej bolo teda... A ešte nejaké iné konanie tam prebieha? Neviem, mám vedomosť o priestupkovom konaní. A to bolo odovzdané, to trestné konanie bolo postúpené do priestupkového konania. V každom prípade to je z môjho pohľadu dôležitá informácia, aj to vidíme dnes na pojednávaní, že akým spôsobom sa jednoducho narába s faktami, že sa nepripúšťa žiadna iná možný pohľad. Jednoducho je to vždy a priori uzavretá vec, rozsúdená, odsúdená a vždy jednoducho je vinník známy a výsledok známy. Takým spôsobom jednoducho nie je možné ani s odborovou organizáciou viesť rokovanie sa. Tieto práva nech si uplatne na súde, v trestnom konaní, ako ste povedali, akomkoľvek. Tu sa jedná o túto prepusteného zamestnanca, ktorému chudákovi žije s mamou, stará sa o ňu, poškodili ste ho, 7 rokov je v právnej neistote, nevie, či sa má zamestnať, nemá, hľada si prácu tuto, v tomto regióne.
Takže keď naviažete toľko navahy na ochranu jedného človeka, jak na túto sekretárku, tak potom môže byť slušný aj guvám. Takže pani tu sekretárka je rovnako zamestnanec zamestnávateľa a vy ako odborová organizácia by ste ju mali zastupovať. Áno, tak je požiadate, aby nastúpila. My tam máme iba pár zamestnancov, nie ale všetkých. Ale zastupujete zmysel zákona. Tých hromadno prepušťania, neviem, do jakej miery si stúpili právo. Pri akýchkoľvek... Dobre, súd zváži, áno, súd, ale to je oznámy, nutné ju tu predvolať, preto ju bráňa, lebo vie viac ako túto pán zástupca. Ona vie všetko. Dobre, dnešné predbežné prejednanie sporu odročíme s tým, že písomne budú oznámené dôkaz výstupy svedkov, ktoré súd vykoná. Pojednávanie... Na tom ďalšom pojednávaní bude veľká verejnosť potom? Hej, daj, poprosím, uberali by sa väčšiu pojednávačku. Prosím? Väčšiu pojednávačku by sa nás poprosili. Nebolo to účelové určite. Pojednávacie dni mám útorky, štvrtky, takže pojednávam útorky pojednávacie miestnosti číslo 301B a štvrtky 305B. Podľa čísla, ktorá je väčšia? Je väčšie, no. Podstatne väčšie pojednávačka. Nebolo, vy ste neoznámili ani, že bude verejnosť pri tom, takže určite to nebolo. Prosím? No, tak ako... A ja by súd sa dostane také advokátske ESO do spisu, najväčšiu by som dal. Však idú riadiť celé Slovensko teraz. Môže to? Čisto dali 305B. Neexistuje nejaký inštitút, dajme tomu, že by... Lebo napríklad aj na úrade práce tam dačo dali potom, akože dajme to aspoň záchranu na priežitie. Prosím? Máte výhrady k tomu termínu pojednávania? Nie. Ja mám výhrady k jednej veci. Aby sa tu... Lebo zase to je 3 mesiaci. Viem, že máte pojednávanie veľa, máte dve pojednávačky iba tak ďalej, nie? Takže tu človek je bez zamestnania. To je pojednávanie na celý deň, čiže ano. Tam budú nejakí svedkovia, no, takže ja už dobre, mám na marec. A neexistuje nejaký inštitút, že by sme to ako nejak znižili dopady na túto pána Varadiho? Prosím? No, toto je zamyslieť sa, že či nie je niekedy, hlavne pri tých pracovných sporoch, viete, lebo však teraz to koncentrovali. Ja vám môžem dať kľudne teda skorší termín, ale v tejto pojednávačke. Tak zase, keď ušetríme pár dní, to zase vám nepomôže veľa, len iba o tie dopady, vlastne sociálne dopady, hej, že tu je rok trvá súd, dajme tomu jeden pracovnoprávny súd, hej, že oni vyhodia, potom ten človek má problémy s prežitím, hej, viete, aká je doba, proste ťažko sa zamestnáva, hej, keď je, lebo ešte aj chýri vlastne, lebo my sme viac poškodení, jak vy, že my musíme tento prípad propagovať, lebo potom sa boja, že by aj inde nebol. On má sťažené spoločenské uplatnenie, nie kvôli nám, ale kvôli vám, hej, hlavne. Hej. A vy tu chránite jednu sekretárku. Čiže... Či ešte nájde nejaký termín? Či by ste nezažili so zamestnávateľom, alebo... Neviem, som myslel, že už dneska pôjdeme možno aj s rozsudkom, že sú všetko jasné, keď treba vypočúvať, tak budeme vypočúvať. Poštu budete preberať 7. februára, aby sme to stihli, aby sa stihli podoručovať. 7. februára, číslo 2 305B.
po 10.30. 10.30 hodiny. Tu bolo vyhlásené uznesenie, súd predbežné prejednanie sporu odročuje na 7. februára po 10.30 hodiny, číslo dverí 305B, 3. poschodie. S tým, že zástupca žalobca čiarka zástupca žalovaného bylo termín pojednávania na dobrovne písomne vojavne nebude. Statutárny orgán žalovaného. Zástupcom bude písomne oznámené vykonanie dôkazu navrhovaných svedkov. Máme teda nahľad na ten dôkaz, na to vyjadrenie, čo bolo po lehote ako zákonný alebo nezákonný, že vedáme na to vyjadrenie, či nevedáme? Platí tu nejaká zásada sudcovská, zákonná koncentrácie, čiže zamestnanec, áno, zamestnanec je chránený s tým, že môže predkladať dôkazy až do vyhlásenia rozhodnutia, čiže nie uznesením, ktorým sa dokazovanie končí. Pre zamestnávateľa je pravda, že tam tá sudcovská zákonná koncentrácia sa vzťahuje do vyhlásenia uznesenia, ale je tu na prostriedky procesného útoku a prostriedky procesnej obrany, ktoré strana nepredložila včas, súd nemusí prihliadnuť, čiže je na zvážení súdu. Za účelom spravodlivého dokazovania nemusí súd, čiže nie je povinnosťou súdu, že by bolo porušené, týmto, pokiaľ ide o vykonanie tohoto dôkazu. Čiže dôkaz, ktorý pán právny zástupca žalovaného predkladal, nie je v rozpore s touto zásadou koncentrácie. Súd nemusí. Čiže by ste tam zapísala, napríklad, lebo vy ste povedala, že tým, že ste nám to doručila, alebo že ste nereagovala na tú jeho žiadosť, že to je áno. A že v ktorom paragrafe to je v CSP-čku. Že keď neodpovedanie je áno, lebo tu musíme ukázať tomuto neschopnému advokátovi, že nevie zastupovať ani klienta. Hej, nie to ešte riadiť nejakú politickú stranu. To, čo tam urobil, že dal žiadosť, ja by som bol zvedavý, či by na moju žiadosť tak niekto reagoval, že si žiada predĺženie lehoty a nepočká súd, že či to je niekde v zákone. Spravidla sa tie lehoty, áno, uznávajú. Spravidla, ale nezákonné. Čo je spravidla svojvoľou sudcu alebo koho? Takže ja žiadam proste, aby to bolo, že tento jeho podanie, tento pamflet, ktorý poslal 3 týždne po lehote, súd nebude prihliadať. Bol podaný nezákonne zmeškaná lehota, aby to tam bolo výslovne napísané. Aby jeho klient videl, koho si najal. A vy rozhodnete, a keď nerozhodnete, my sa musíme obrátiť na ďalej. Ako. Treba veci pomenovať pravým menom. Zápisnicu z pojednávania. Pošlete mailom, dáme mail? Tam je všetko spísať. Mailom nemôžeme posielať. Kedy? Počkáme? Elektronickú stránku máte? A mám, ja. Ale iba na fyzickú osobu, na Martin Dáne mi pošlete? Ako elektronicky? Do elektronického. No.
Martin. Aj vám, áno? Prosím? Áno, môžete na moje meno. To je sranda, že ja tú stránku mám od samého počiatku niekoľko rokov a Fico, Kaliňák a títo nemajú, hej? Ja už to mám roky, ani čo to propagovali a zavádzali, ani jeden nemá stránku na doručovanie elektronické pošty. Ani Pelegrini sami za nich nemá. Pani predsednička, ďakujeme, že musíme sa pozrieť na takýto zbesilé firmy a advokátov, že jak tu chudákov ľudí dostávajú na ulicu do zlých sociálnych podmienok. Zober vody, jedna otrná moje asi, nie? To mi dej, môj tu. Ja zverejním skôr, ako ho dajú. Nezostrihaný, nebojte sa. Nebojte sa nič. Oni už normálne majú stihomanský komplex, ako. Dobre, dovidenia. Dovidenia. Je vidno, že klamete. Niekto sa tým sa objavia o koži. Nie. Áno. Áno. Opustíme toto s advokátským esom. Tak, 7. februára. Poďme po schodoch, doprevadíme. Ideme povedať, aké autíčko máte, kde parkujete. Vidíme sa vonku, ideme ich odprevadiť ešte, lebo musíme sa opýtať teda, jaký je rozdiel medzi prekladateľom a tlmočníkom. Áno, na teba fyzicky zaútočili. Hej, čo poviete na to? Ako právnik? Že zásah do fyzickej integrity, aj tu je právnička asi, tá je nemá. Tak tu ideme. Dovi. Dovi, nožiček si zoberte. Ale nerež ho tu ešte. Takže takto. Ešte, či neparkuje zle, počkaj. Pomaly. Výborne, takže takéto krásne autíčko, s ktorým tuto pán advokát z Progresívneho Slovenska chodí. Pán Pala. Takže tak.
Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak. Takže tak.